Dobrý deň, tak vás všetkých zdravím na tomto prvom našom online DODčku Prírodovedeckej fakulty. Ako vidíte, tak aj my stále fungujeme iba z domáceho prostredia a z takéhoto domáceho prostredia sa vám snažíme aspoň trošku nejakým spôsobom približiť brány alebo teda dvere našej Prírodovedeckej fakulty. Máme tu vlastne aj pani docentku Ševčovičovú. Dobrý deň. Príjemný deň prajem, dobrý. Môžeme si povedať, že prečo študovať genetiku a prečo práve na Prírodovedeckej fakulte Univerzity Komenského v Bratislave. No, ja by som na začiatku, predtým než začnem predstavovať našu katedru, možno len chcela povedať alebo pripomenúť výroky dvoch známych osobností. Jedno je Steve Jobs, ktorý povedal, že najväčšie objavy 21. storočia vzniknú spojením biológie a technológií. No a druhým je nositeľ Nobelovej ceny Sidney Brenner, ktorý povedal, že genetika by sa ako samostatný odbor mala vytratiť, ale nie kvôli tomu, že je nepotrebná, ale kvôli tomu, že celá biológia je založená na výskume génov a všetci biológovia budú genetici. Takže vlastne všetky tie najväčšie objavy v biológii sa dneska študujú na molekulárnej úrovni, na úrovni génov, takže naozaj molekulárna biológia a genetika sú odbory, ktoré vlastne sa uplatňujú naprieč celou biológiou. Takže môžem poprosiť ďalší slajd. No a prečo je zaujímavé študovať genetiku práve u nás na našej fakulte? Tak určite ste už na začiatku v príhovore počuli, že vlastne keď sa hlásite na našu fakultu, tak sa hlásite na bakalárske štúdium biológie. V rámci toho bakalárskeho štúdia biológie, respektíve medicínskej biológie, sa vy postupne budete zoznamovať s jednotlivými odbormi, ktoré sa dajú v rámci biológie na fakulte študovať. A teda máte možnosť sa rozhodnúť počas tých prvých dvoch rokov bakalárskeho štúdia, ktorý z tých odborov vás najviac zaujme. Ak vás zaujme genetika, tak vlastne na konci druhého ročníka sa budete hlásiť na tému bakalárskej práce na katedre genetiky. No a keď sa teda rozhodnete študovať u nás, tak budete mať možnosť zapojiť sa do unikátneho výskumu, ktorý sa u nás na katedre realizuje. O tom si povieme za chvíľku, čomu sa tak konkrétnejšie venujeme. Takisto budete mať možnosť interagovať so zaujímavými osobnosťami, ktoré na našej katedre pracujú a budú to takisto vašimi učiteľmi a školiteľmi. Takže poskytneme vám priestor pre vlastne rozvoj vášho nadania. V rámci štúdia budete môcť realizovať zahraničné pobyty v rámci programu Erasmus+, či už je to študijný pobyt alebo laboratórnu stáž v niektorom laboratóriu, s ktorým spolupracujeme. Takisto uplatnenie našich absolventov je veľmi dobré a každý, kto chce pracovať v tej oblasti, ktorú vyštudoval, tak si prácu vie nájsť a celkom zaujímavú, o tom sa môžeme potom na konci v diskusii porozprávať. No a takisto u nás na katedre nájdete zrekonštruované moderné laboratória, ktoré sú plné mladých ľudí a je tam veľmi príjemná atmosféra. Takže to sú všetko veci, ktoré si myslím, že sú veľmi dôležité na to, aby to štúdium pre vás bolo zaujímavé a aby ste získali čo najviac informácií a znalostí a aj skúseností pre svoje ďalšie povolanie. Čo sa týka katedry genetiky, tak nejaké informácie viete nájsť aj na stránke katedry genetiky. Máme stránku aj na Facebooku, aj na Instagrame. No a takými významnými osobnosťami u nás na katedre, ktoré by som vám predstavila, je profesor Tomáška, to je vedúci katedry, ktorého možno aj poznáte. On dosť často býval v diskusných reláciách u Štefana Hríba a máva aj rôzne popularizačné aktivity, takže je možné, že ste sa s ním stretli. A potom pani docentka Slaninová, ktorá je zároveň aj predsedničkou Celoslovenskej komisie biologickej olympiády, takže tí z vás, ktorí sú zapojení do biologickej olympiády, ste sa s ňou možno stretli. A aktuálne je to aj prodekanka pre študijné záležitosti, takže
možno, že s ňou tiež niekto z vás už sa stretol, po prípade sa stretne. Dobre, môžeme ísť na ďalší slide. No, toto je prvá skupina, ktorú by som vám predstavila v rámci katedry genetiky. Je to skupina práve, ktorá je vedená vedúcim katedry profesorom Tomáškom. A táto skupina sa venuje biológii telomér. Zaoberá sa tým, ako vyzerajú konce chromozómov kvasiniek. Ďalej sa zaoberá evolúciou telomér. Spolupracujú s katedrou biochémie, ale nielen s katedrou biochémie, ale profesor Tomáška je aj kogarantom nového študijného programu, ktorým je bioinformatika, ktorý je riešený teda v rámci, teda je poskytovaný fakultou matematiky, fyziky a informatiky, ale vlastne máme spoločné predmety a tí študenti, vlastne tie biologické predmety študujú u nás na fakulte. Dobre, toto sú jeho kolegovia, ktorí, mnohí z nich, napríklad doktorka Juriková, aktuálne pôsobí v Taliansku, v laboratóriu, je tam na pracovnom pobyte. Toto laboratórium má označenie aj COVLAB, je to na počesť profesora Kováča, ktorý bol prvý porevolučný minister školstva na Slovensku a je to, bol to tiež veľmi známy, a je to veľmi známy biochemik, ktorý vlastne založil toto laboratórium, profesor Tomáška je jeho, jedným z jeho študentov. No a teda, ako som už povedala, ten výskum na katedre, teda v rámci toho laboratória je zameraný hlavne na štúdium telomér a takisto na otázky týkajúce sa biogenezy mitochondrií a vlastne mitochondriálneho metabolizmu. Oni majú aj samostatnú stránku, takže tí, ktorí by ste sa chceli dozvedieť niečo viac, viete si tú stránku nájsť. Či už cez stránku fakultnú sa dostanete aj na túto stránku, alebo keď si dáte do Google COVLAB, tak by ste, myslím, že by ju mali nájsť. Jedným z takých významných objavov vlastne v rámci tohto laboratória bolo aj objavenie mechanizmu udržiavania koncov telomér a vlastne ich výskumy sú publikované v prestížnych vedeckých časopisoch. To je vlastne vec, ktorá je pre vedcov veľmi dôležitá, aby svoje výsledky vedeli publikovať v kvalitných časopisoch. A tomuto laboratóriu sa to dlhodobo darí. Obrázky, ktoré boli získané v rámci výskumu na telomér, na katedre, takže tuto na tom pravom obrázku vidíte mechanizmus, ktorý sa označuje ako mechanizmus valivej kružnice, pomocou ktorého dochádza k vlastne replikácii telomér. Áno, a tuto je ešte taký schematický obrázok alebo taký názornejší, že vlastne ten špeciálny proteínový útvar, ktorý sa podieľa na zabezpečovaní replikácie telomér, že vlastne vytvárajú komplex, ktorý sa podobá takej šiške donatu. Ďalšie laboratórium, v rámci ktorého pracujem aj ja, je laboratórium, ktoré bolo založené docentom Gregáňom. Docent Gregáň je absolvent našej fakulty, ktorý dlhodobo pôsobil v zahraničí. Aj v súčasnosti pôsobí na Viedenskej univerzite, ale stále má svoje laboratórium aj v rámci našej katedry. A je to laboratórium, ktoré sa venuje deleniu buniek. Konkrétne študujeme rozdelenie chromozómov počas delenia a to, ako dochádza k redukcii počtu chromozómov pri mejoze. Viete, že to je veľmi dôležitý proces, ktorý pomocou ktorého teda je zabezpečené to, že vlastne sa po oplodnení obnovuje diploidný stav. Zigoty sú veľkým problémom, vznik trizomy, takže v našom laboratóriu sa vlastne zameriavame práve na to, aby sme odhalili tie princípy, ako predchádzať vzniku trizomy. Napríklad teda, čo je u ľudí veľmi vážny problém, takže ako modelový organizmus, ktorý používame, používame kvasinky, pretože je to jednoduchší modelový organizmus, ale konkrétne ide o schizosacharomyce z plombe, ktorých delenie, redukčné delenie veľmi pripomína mejozu u ľudí, takže vlastne ten výskum sa dá potom, tie výsledky sa dajú extrapolovať aj na ľudské bunky. No a
je všeobecne známe, že bunky počas chromozómy sú počas delenia udržiavané spolu takými proteínovými komplexami, ktoré sa volajú koheziny. A vlastne tie potom zabezpečujú to, že tie chromozómy sa dokážu párovať a následne počas mejozy sa potom rozchádzajú do cerských buniek. Máme taký mikroskop, pomocou ktorého vieme robiť snímanie buniek v reálnom čase. Volá sa to live cell imaging a vieme vlastne sledovať aj delenie buniek. Ďalšia veľká skupina, ktorá pracuje u nás v našom laboratóriu, je skupina, ktorá sa zaoberá genotoxikologickým výskumom a teda tam sa zameriavame na tri také hlavné oblasti. Ja som tiež členkou aj tohto laboratória, takže prvá oblasť je, že spolupracujeme s fakultou, s farmaceutickou fakultou a takisto s UPJŠ v Košiciach a sledujeme molekulárne mechanizmy genotoxických a antigenotoxických účinkov rôznych fitozlúčenín. To sú látky, ktoré sú izolované z rastlín a môžu sa uplatniť pri terapii rôznych ochorení. Takým zaujímavým a potenciálne využiteľnou látkou a látkou, ktorá sa vlastne už aj využíva, je hypericín z rastlinky, ktorá sa volá hypericum perforatum, ktorá sa používa pri protinádorovej terapii. No a my študujeme práve to, že či ten hypericín by nemohol byť toxický pre zdravé bunky, pretože keď sa má využiť, tak musí byť použitý, musí sa používať látka, ktorá je bezpečná pre zdravé bunky, ale cieľene likviduje nádorové bunky, čo v prípade hypericínu celkom dobre funguje. No, potom v spolupráci s Fakultou matematiky, fyziky a informatiky sa venujeme štúdiu a využitiu nízkoteplotnej plazmy. Je to veľmi dobrá a hlavne ekologicky výhodná technológia, ktorá sa používa napríklad na úpravu semien pred výsevom, pretože ovplyvnenie semien plazmou spôsobuje to, že rôzne patogény, ktoré sa nachádzajú na povrchu semien, sú eliminované. A tá nízkoteplotná plazma nejakým spôsobom, ktorý ešte nie je úplne ozrejmený, zvyšuje kličivosť semien. Takže vyzerá to, že to bude veľmi dobrá náhrada rôznych chemických látok, ktorými sa tie semená osýva musia moriť pred výsevom. Takže nízkoteplotná plazma má opäť veľký potenciál a nie len v poľnohospodárstve, ale napríklad aj v medicíne a rôznych iných oblastiach. No a potom tá ďalšia časť výskumu tohto laboratória sa zameriava na výskum rôznych environmentálnych polutantov, napríklad bisfenolu A. A o ňom je známe, že to je endokrínny disruptor, takže narúša hormonálnu rovnováhu, ale okrem toho my sme ukázali, že on spôsobuje oxidačný stres a oxidačné poškodenie DNA, takže naozaj je to látka, ktorá je veľmi nebezpečná a je to látka, teda, ktorá sa do prostredia dostáva uvoľňovaním z plastových výrobkov. Toto sú členovia našej skupiny, ktorí vlastne, toto teda vlastne sú len stáli členovia našej skupiny. Samozrejme, máme veľa doktorandov a veľa študentov, ktorí nám pomáhajú v tomto našom výskume. Ďalšia skupina, ktorá ako modelový organizmus využíva drozofilu, tak tá je reprezentovaná pani doktorkou Mentelovou a ona sa zaoberá dvoma takými oblastiami. Jednak je to oblasť, kde skúma, ako hormóny ovplyvňujú, ktoré gény u drozofily sú aktívne. A takisto drozofila je veľmi dobrý model na štúdium genotoxikologických účinkov rôznych látok, takže ako model pre genotoxikologické štúdie je tiež veľmi vhodná. Môžeme ísť na ďalší slajd. Áno, tuto je jeden jednoduchý test, pomocou ktorého vieme zistiť, či nejaká látka má potenciál indukovať mutácie. U drozofily robí sa to tak, že vlastne sa sledujú mutácie v bunkách, ktoré sa nachádzajú na povrchu krídel drozofily. Takže napravo máme taký záber na krídlo, kde sa nachádzajú také chlpky a na základe zmeny ich morfológie vieme potom vlastne zistiť, či tá daná látka má potenciál spôsobovať mutácie. Toto sú obrázky, ktoré boli tiež získané u nás v spolupráci so Slovenskou akadémiou vied a to sú práve obrázky slinných žliaz drozofily melanogaster,
kde sa sleduje práve apokrína sekrecia. Apokrína sekrecia je typ sekrecie, pomocou ktorej sú uvoľňované látky z bunky do prostredia. Napríklad u ľudí apokrína sekrecia prebieha v mliečných žľazách. Takže je to veľmi zaujímavý proces, ktorý je dobre študovať, a Drosophila melanogaster je na toto vhodný modelový organizmus. Katedru reprezentujú aj emeritní profesori, ktorí vlastne pôsobili v minulosti na našej katedre a dodnes pôsobia. Profesor Vlček je stále aktívny v rámci niektorých prednáškových kurzov a on sa teda vo svojej práci venoval štúdiu reparačných procesov DNA. Vľavo je profesor Šubík, ktorý dlhodobo pôsobil na katedre mikrobiológie a virológie a potom v závere pôsobil u nás na katedre a venoval sa štúdiu rezistencie kvasinkových patogénov na liečbu, čo je veľmi aktuálny problém v súčasnosti. Tuto sú vypísané pracoviská, s ktorými spolupracujeme, a to sú teda naozaj len výber takých tých najaktuálnejších spoluprác, v rámci ktorých naši študenti robia svoje diplomové záverečné práce. Takisto zahraničné pracoviská, na ktorých študenti môžu v rámci pobytu Erasmus stráviť nejaký čas a aj vypracovávať časť svojej diplomovej práce v zahraničí. Každoročne robíme so študentami také spoločné stretnutia, na ktorých teda tých stretnutí je niekoľko. Prvé je vždy na začiatku semestra zimného, kedy prídu noví študenti na katedru genetiky, tretiaci bakalári, a vlastne tí študenti tam pripravujú, starší študenti pripravujú prezentáciu z diania na katedre, aby tým mladším priblížili katedru. Tie prezentácie bývajú vždy veľmi vtipné, lebo oni tam teda naozaj niekedy tých pedagógov nešetria a pripravia celkom zaujímavé slajdy. Je to vždy taká, akože ako keby taký minifilm. No a potom vlastne tie naše stretnutia pokračujú, až to vyvrcholí v lete, kedy robíme taký spoločný výlet na nejakú zo väčšinou zahraničných univerzít, takže boli sme, alebo zahraničných pracovisk, kde by študenti sa mohli uplatniť. Boli sme v Prahe na Ústave molekulárnej biológie a genetiky, boli sme v Drážďanoch na Max Planck Institute a boli sme na rôznych pracoviskách, kde vlastne sú naši bývalí absolventi, alebo naši absolventi, a vlastne vždy tam berieme študentov a je tam veľmi veľa veselých momentov, ktoré vznikajú, ale teraz na konkrétny si neviem spomenúť, ale vždy sú to veľmi príjemné akcie, objednávame 70-miestný autobus, pomocou ktorého sa presúvame vlastne všetci študenti, ktorí u nás študujú a spolu s vyučujúcimi, a sú to veľmi príjemné akcie, na ktorých máme možnosť zase sa spoznať. To by bolo z mojej strany všetko. Ďakujem vám za to, že ste sa zúčastnili a že sa zúčastňujete Dňa otvorených dverí. Verím tomu, že s niektorými z vás sa aj stretneme. Katedra molekulárnej biológie, kde máme pána profesora Turňu a pána doktora Kajsika. Budeme prezentovať katedru molekulárnej biológie, ktorá vlastne poskytuje vzdelanie v odbore molekulárnej biológie a biotechnológií. Katedra je to relatívne mladá, je jedna z najmladších na fakulte, ktorá bola založená iba v roku 92 a už od 90. rokov sa rozdelila tak vnútorne na dve základné alebo dva základné smery. Jedným je humánna genetika a druhým takým veľkým smerom je molekulárna biológia a biotechnológie. A aby som ukončil históriu, tak už od 94. roku poskytujeme študentom vlastne vzdelanie až po magisterský stupeň. Neskôr sa samozrejme pridali aj stupeň PhD a RNDR, takže už poskytujeme vlastne všetky stupne. Oblasti výskumu na katedre, ako som spomenul, sú rozdelené na dve základné časti. Veľkou časťou je humánna genetika, ktorej sa venujeme projektom zaoberajúci sa hlavne biomedicínskym výskumom. A venujú sa, aj táto skupina je vlastne, alebo táto celá oblasť je rozdelená na niekoľko skupín. Jedna veľká skupina sa venuje lokalizácii vlastne polymorfizmov spôsobujúcich monogénne ochorenia ľudské. Čiže vlastne zisťujú, prečo pacienti majú nefunkčné gény a spôsobujú ochorenia, ako je napríklad cystická fibróza, fenylketonúria, alkaptonúria a tak ďalej. Tých ochorení je veľa.
Ďalšia časť tejto skupiny sa venuje populačnej genetike, kde sa snažia nájsť takéto chyby v populáciách, venuje sa hlavne slovenskej populácii. A veľmi zaujímavá je napríklad rómska populácia, ktorá je svojím spôsobom izolovaná a preto sa tam tie mutácie kumulujú a ľahšie sa tam hľadajú, ľahšie sa to preukazuje. A tretia časť sa venuje Asian DNA, to znamená DNA, ktorá pochádza z kostrových pozostatkov zo stredoveku až staroveku, kde zisťujeme, odkiaľ tie kosti pochádzajú, či tá populácia prišla z Ázie, z Európy, z Afriky a tak ďalej. Čiže táto skupina má tiež celkom zaujímavý výskum. A ďalšia oblasťou výskumu na katedre molekulárnej biológie, tá druhá veľká časť je samotná molekulárna biológia a biotechnológie. Tu môžeme rozdeliť na genomiku a proteomiku. A genomika taktiež sa venuje veľkej časti biomedicínskemu výskumu, ale je tam samozrejme pridružený aj biotechnologický výskum. A veľká časť nášho kolektívu sa venuje štúdiu regulácie genovej expresie. To znamená, akým spôsobom sú rôzne metabolické dráhy regulované. V princípe to znamená, že ak nejaká baktéria sa dostane do prostredia bohatého na nejaký špeciálny cukor alebo nejaké iné zmeny, tak je schopná sa tomuto rýchlo prispôsobiť. Za to je zodpovedná regulácia na bunkovej, respektíve na molekulárnej úrovni a my tieto regulácie odhaľujeme alebo sa toto snažíme. Ďalšou veľkou skupinou sú ľudia, ktorí sa venujú identifikácii rôznych mikroorganizmov, fágov a vírusov. Ďalšia veľká časť sa venuje vlastne príprave klonovacích a expresných systémov, čo je taká tá klasická biotechnológia, kde sa snažíme produkovať proteíny, ktoré sa dajú prakticky využiť v priemysle, medicíne alebo farmácii. Naša veľká časť našich pracovníkov spolupracuje s vedeckým parkom. Jedným z nich je doktor Semeš, ktorého kolektív sa priamo podielal na osekvenovaní SARS-CoV-2 v prvej vlne. Bol to vlastne prvý genóm, ktorý bol zo slovenského pacienta. Čiže vlastne sa zapájame relatívne aj do veľmi aktuálnych tém, ako je napríklad COVID. Zároveň sa táto skupina podielala aj na vývoji prvého diagnostického PCR testu slovenského, ktorý bol taktiež medializovaný. Katedra už, ako som povedal, funguje už 92. roku a postupne nazbierala relatívne veľké množstvo absolventov. V podstate v súčasnosti máme vyše 400 absolventov na bakalárskom a magisterskom stupni a vyše 150 absolventov molekulárnej biológie na stupni vlastne tretieho, na stupni PhD. Množstvo z týchto ľudí odišlo do zahraničia alebo pracuje v komerčnej sfére. A každý z týchto absolventov má určité zručnosti, ktoré sa u nás naučí. Tieto zručnosti mu zabezpečia, že sa vie uplatniť na trhu aj ďalej. V podstate, pokiaľ mám informácie, tak všetci naši absolventi niekde sú, niekde pracujú a vo veľkej väčšine vo svojom vlastnom obore. A naši študenti počas či už cvičení alebo praktickej práci na svojich diplomových prácach alebo dizertačkách robia veľa experimentov, ktoré im neskôr dávajú do vienka vlastnosti, ktoré vedia využiť. Medzi ne určite patrí purifikácia DNA, to už vedia bakalári. Ale aj purifikácia proteínov, prácu s mikroorganizmami, vírusami, hlavne s fágmi. Mnoho z týchto ľudí pripravuje DNA konštrukty a rekombinantné proteíny. Všetci vedia klonovať, to už robia na základných cvičeniach. A množstvo z nich sa dostane až po samotné sekvenovanie, v závislosti od toho, aká téma ich práce je. A pokiaľ sekvenujú, tak samozrejme si aj sami vyhodnocujú bioinformatické dáta. Čiže toto sú všetko vlastnosti, ktoré mnohé komerčné firmy, ale aj univerzity v zahraničí vyžadujú. A pokiaľ zvládnu tieto základné veci, tak potom sú schopní robiť aj identifikáciu, typizáciu mikroorganizmov a genetických ochorení u ľudí. Ale čo je ešte ďalší veľký bonus, snažíme sa, aby naši študenti, pokiaľ zvládajú nielen tú tzv. Wet science, aby zvládali aj ten background okolo toho alebo za tým, aby boli schopní svoje zistenia a svoje vlastne výsledky niekde ďalej prezentovať a pretaviť do niečoho, čo sa dá prakticky použiť. A preto máme veľa predmetov, ktoré ich vlastne majú toto naučiť. Sú to napríklad predmety ako ochrana duševného vlastníctva, kde ich naučíme, ako sa samotné píšu a pripravujú projekty a akým spôsobom výstup z týchto projektov sa dá transferovať do praxe. Samozrejme,
popri týchto základných veciach sa nabali strašne veľa ďalších vlastností a schopností, ktoré sa naučia. Na to, aby sme samozrejme takýchto študentov dokázali pripravovať a aby boli takto, takto nachystaní, tak potrebujeme infraštruktúru. Katedra nezaostáva v ničom, čo sa týka vybavenia a máme naozaj vybavenie, ktoré sa dá porovnať so všetkými svetovými univerzitami. Máme od VADA Medena sekvenovanie od prvej generácie, od Sangera až po súčasnú tretiu generáciu, ktoré napríklad minajú nanopor. Sme samostatní a vieme si samozrejme dáta vyhodnocovať sami na vlastnom serveri plus licencie rôznych programov, ktoré na to potrebujeme. A taktiež sme schopní robiť ďalšie analýzy ako real-time alebo microarray vo vlastnej réžii. Čiže študenti, pokiaľ u nás pracujú a študujú, tak majú prístup naozaj k špičkovému vybaveniu a vedia veľmi rýchlo spracovávať svoje vzorky, ktoré budú potrebovať. Pokiaľ sa samozrejme rozhodnú, že nepôjdu tou genetikou, ale skôr ich zaujíma proteomika a produkcia rekombinantných proteínov, či už do praxe, do farmácie, alebo len pre samotný výskum, taktiež u nás vedia využívať prístroje, ako sú fermentory, FPLC, teda prietokové chromatografie, ktoré slúžia na purifikáciu, na čistenie proteínov, pretože samotná produkcia proteínov väčšinou začína tým, že nejaký mikroorganizmus proteín naprodukuje vo veľkom množstve, avšak je stále obohatený o proteíny pôvodné z tých mikroorganizmov a tých sa potrebujeme zbaviť. Tento krok sa dá robiť viacerými spôsobmi a aj sa robí, aby sa dosiahla dostatočná čistota. A preto máme niekoľko purifikačných strojov, ktoré na to využívame. Či už je to FPLC, HPLC alebo ultrafiltračné jednotky. A samozrejme, študenti majú k ním prístup a vedia ich používať. Naši študenti nemajú problém s uplatnením. A pokiaľ sa rozhodnú pre ďalšie štúdium alebo pre nejakú spoluprácu a prácu vo vede, tak môžu ostať vo verejnom sektore, prípadne sa posunúť do zdravotníctva. Veľa našich študentov pokračuje buď po skončení PhD alebo magistra vo vedeckom parku, na akadémiách, našich pridružených ústavoch, ktorých naši študenti študujú. Potom prípadne Národné poľnohospodárske a potravinové centrum, hlavne čas potravinárskeho ústavu, mnohí pracujú v univerzite, nemocnici a v súčasnosti veľmi často skloňovanom aj úrade verejného zdravotníctva, kde mám veľké množstvo svojich spolužiakov. Pokiaľ samozrejme skončia magistra a budú mať záujem o posunutie sa do nejakej komerčnej sféry, tak aj to je možnosť. Už počas štúdia mnohí naši študenti pracujú na svojich diplomovkách vo firmách, ktorých môžu následne ostať. Asi najvýznamnejšia spolupráca so spoločnosťou Medirex. Je to najväčšia diagnostická firma na Slovensku a pracuje tam veľké množstvo našich absolventov. Dokonca spoločnosť Medirex cez svoju akadémiu ponúka aj takú cenu za najlepšiu diplomovku v oblasti biomedicíny. A tá cena je nielen diplomová, ale samozrejme dostanú aj finančné ohodnotenie a často aj ponuku na prácu priamo Medirexe. Samozrejme môžu študenti pracovať na projektoch, ktoré máme spolu so spoločnosťami ako je Accent, Hameon alebo Novartis. Čiže tí študenti majú možnosť už prakticky využívať svoje schopnosti ďalej. Keďže katedra už nejaký čas funguje, tak máme samozrejme aj množstvo nápadov, ktoré v minulosti naši študenti dosiahli a následne ich rozvíjali až po samostatné firmy, takzvaný spin-off. To znamená, na katedre niečo ich napadlo, niečo si vyskúšali, využili infraštruktúru našu a dokázali tento výsledok pretaviť do vytvorenia novej spoločnosti, ktorá sa na trhu etablovala a ktorá funguje. Čiže aj toto je cesta, taká tretia, okrem verejného a súkromného, aj taký ten mutantný, vychádzať z verejného a dostať sa do súkromnej sféry. A asi najkrajší príklad je spoločnosť Geneton, čo sú vlastne ľudia okolo doktora Semeša, ešte keď doktor Semeš študoval a vynašli vlastne z tekutej biopsie, to znamená z krvi matky dokážu zistiť do 3. mesiaca, či daný plod tehotnej matky budúcej, či daný plod má trizómie alebo nemá, čo je o mnoho menej invazívne ako súčasné medicínske využívané postupy. A presnosť dosahuje cez 99%, čiže tento test je naozaj dobrý a zistuje sa ním vlastne trizómie. A hlavne to má zmysel pre staršie ženy, dajme tomu staršie prvorodičky, ktoré majú cez 35-36 rokov.
Tedy tento test má naozaj zmysel a je naozaj neinvazívny, čiže okrem toho, že odoberú troška krvi matke, nemusia robiť žiadne veľké invazívne úkony. A ďalšou veľkou spoločnosťou, ktorá u nás pracuje alebo ktorá vznikla z katedry je GenExpress, ktorí robia diagnostiku tých monogénnych ochorení súkromne pre pacientov. Podobnou vlastne témou sa zaoberá aj GHC Genetics alebo DNA test, ktorý taktiež robia aj paternity, teda testy osovstva. A poslednou veľkou spoločnosťou, ktorá vznikla ako spin-off v podstate z katedry, je Slogan, ktorý diagnostikuje rôzne ochorenia, ale aj pôvod zvierat, či už sú to zvieratá určené na chov, alebo dravé zvieratá, ako napríklad dravce z prírody, kde sa snažia vlastne dokázať, že chovateľ neukradol toho dravca niekde z hniezda z národného parku, ale že si ho naozaj drží vo vlastnom chove. A to je vlastne jedna z vecí, ktorú spoločnosť poskytuje. Čiže naši absolventi, okrem toho, že majú teda možnosť využívať naozaj infraštruktúru, ktorú nám môžu závidieť mnohé pracoviská, tak majú samozrejme aj možnosť môžu sa uplatniť v podstate i hneď počas štúdia. A témy, ktoré preberáme alebo ktorým sa venujeme, sú naozaj široké. Je to od základného výskumu regulácie genovej expresie až po aplikovaný výskum produkcie konkrétnych proteínov, ktoré sa dajú využívať vo farmácii, prípadne medicíne alebo potravinárstve. Takže keby ste mali záujem o nejaké ďalšie informácie, môžete kontaktovať buď priamo mňa alebo profesora Turňuk. Ja vám ďakujem za pozornosť a dúfam, že s mnohými z vami sa stretneme a budete s nami riešiť vedecké problémy. Ja by som mal možno takú otázku na pána profesora Turňu. Ja viem, že vy vlastne veľmi úzko spolupracujete aj s tým vedeckým parkom, že vedeli by ste nám možno tak nejako skrátke povedať, že ako funguje tá spolupráca študentov s tým, že ako sa môžu vlastne zapojiť do tohto procesu výučby alebo práce vo vedeckom parku? Áno, vedecký park je teda celouniverzitná infraštruktúra, to znamená, že nie len prírodovedeckej fakulty, ale stretávajú sa tam ľudia aj z lekárskej fakulty, farmácie a ďalších matematicko-fyzikálnej fakulty, napríklad bioinformatici, s ktorými sa spolupracuje pri spracovávaní výsledkov. Vedecký park je určený predovšetkým na vedeckú prácu, teda nie na samotnú pedagogiku. Čiže pre študentov prichádza do úvahy vtedy, pokiaľ robia na svojich prípadne vedecko-výskumných prácach už počas štúdia a potom na diplomových prácach, ale predovšetkým doktorandi, ktorí využívajú infraštruktúru, to znamená prístrojové vybavenie, ktoré je tam inštalované. A vedeli by sa nám možno povedať nejaký taký pre vás najdôležitejší alebo najlepší taký nejaký výskum alebo projekt, ktorý vaša práca zahrňala? No ja by som naviazal na to, čo kolega Kajsigus upozornil. To je práve tá firma Genetón, ktorá začala v podstate kolegovia vtedy ako doktorandi na fakulte a postupne pri spolupráci práve s touto medicínskou verejnosťou vyvinuli tento test, ktorý dneska je naozaj komerčne využívaný. Dneska ten počet pretestovaných matiek sa blíži niekde k 10 000. Čiže to nie je nejaký ojedinelý výskum. Dneska tam pracuje niekoľko desiatok naozaj našich absolventov. To je naozaj taký jeden z najúspešnejších príkladov. Máme ďalšie takéto využitia, niektoré sú len v štádiu očakávania, čiže týkajú sa predovšetkým využitia DNA diagnostiky. Hej. Napríklad už spomínaný doktor Čekan a jeho firma zamestnáva takisto množstvo našich absolventov, ktoré používajú techniky molekulárnej biológie. Môžeme sa teraz postupne presunúť na ďalšiu katedru, a to je katedra mikrobiológie a virológie, ktorú bude prezentovať pán magister Kendra. Dobrý deň, ďakujem pekne za predstavenie aj za slovo. Som doktorandom prvého ročníka na katedre mikrobiológie a virológie. A veľmi sa teším, že mám tu možnosť predstaviť vám našu katedru mikrobiológia a virológie, teda miesto, kde to žije mikróbmi. A teda aspoň v takomto online formáte vám bližšie porozprávať, akým výskumom sa katedra mikrobiológie a virológie v súčasnosti zaoberá.
Tak na úvod iba veľmi krátko vysvetlím, čo je predmetom štúdia mikrobiológie. Mikrobiológia je veda o mikroskopických organizmoch, ktoré voľným okom nevidíme a predsa sú všade okolo nás a bez ich existencie by život na planéte ani nebol možný. Je to samozrejme biologická veda, ktorá ale vzhľadom na súčasné a nedávno minulé pokroky vo vede má výrazný interdisciplinárny charakter. A to teda znamená, že jej výskum je založený na súčinnosti viacerých odborov a najmä bez metód molekulárnej biológie sa dnes už v podstate nezaobíde žiaden vedecký odbor. No, mikrobiológia vlastne zahŕňa toto všetko, aj bakteriológiu, aj virológiu, mykológiu, aj parazitológiu, takže mikrobiológ všeobecne má poznatky aj z baktérií, aj z vírusov. Mikroorganizmy rozdeľujeme na nebunkové, medzi ktoré patria vírusy, teda vírus je vlastne len genetická informácia obalená v bielkovinovom obale a preto nie je schopný samostatne rásť a môže prežiť iba vo vnútri žijúcej bunky. No a bunkové mikroorganizmy, to sú samostatne žijúce organizmy, ktoré ďalej delíme podľa typu bunky na prokaryotické a eukaryotické. Archeóny sú najstaršie známe organizmy na Zemi, staršie viac ako 3,5 miliard rokov. Sú to prastaré formy života, ktorí žijú v extrémnych podmienkach, napríklad v termálnych prameňoch. No baktérie určite všetci veľmi dobre poznáte, môžu byť prospešné alebo aj patogénne. S eukaryotou sem patria mikroskopické huby, ktoré tiež určite poznáte, patria sem napríklad tie ľudovo nazývané plesne, alebo takisto aj kvasinky. Ďalej medzi eukaryoty patria ešte jednobunkové riasy a prvoky. Takže toto všetko sú mikroorganizmy, ktoré sa v rámci mikrobiológie študujú. Mikrobiologický výskum na našej katedre je zameraný na štúdium rezistencie patogénnych baktérií a kvasiniek proti antimikrobným látkam, ďalej na identifikáciu a typizáciu, fyziológiu, biochémiu a genetiku mikroorganizmov. A skúmame aj rôzne aspekty života mikroorganizmov v komunite, teda v biofilme. Možno ste sa s týmto pojmom už stretli, ale možno nie a pýtate sa, čo sú to biofilmy alebo ako mikroorganizmy prežívajú v biofilmoch. Tak podobne ako aj ľudia si stavajú svoje obydlia, ktoré sa neskôr rozrastajú do veľkých miest až metropol, tak aj mikroorganizmy si budujú svoj vlastný mikrosvet, ktorý nazývame odborne biofilm. Teda biofilm vlastne predstavuje husto osídlené spoločenstva mikroorganizmov viazané k rôznym živým aj neživým povrchom a takto sa mikroorganizmy chránia pred pôsobením faktorov vonkajšieho prostredia. Toto predstavuje vážny medicínsky problém, nakoľko biofilmové infekcie často komplikujú iné primárne ochorenia pacientov s medicínskymi pomôckami a implantátmi a je veľmi ťažké sa ich zbaviť. Experimenty v laboratóriu môžeme robiť in vitro, to znamená v skúmavke alebo na plastovej platničke a to znamená, že pozorujeme biologické procesy mimo prostredia, v ktorom prirodzene prebiehajú. Potom môžeme robiť ešte in vivo experimenty, pri ktorých používame živé modelové organizmy, ale o tých si povieme za chvíľu. Takže tu na obrázku je snímka elektronovej mikroskopie bakteriálneho biofilmu založeného práve in vitro, teda na plastovej platničke. Ako vidíte, biofilmy majú takýto slizovitý vzhľad, čo je kvôli tomu, že mikroorganizmy v biofilme vylučujú a obaľujú sa do takej polysacharidovej hmoty, čo ich práve chráni pred pôsobením antimikrobiálnych látok a iných vonkajších faktorov. Alebo aj na tomto obrázku je to pekne graficky ilustračne znázornené, ako ten biofilm vyzerá a že ho môžu tvoriť viacero druhov baktérií aj kvasiniek a ochranu im poskytuje práve tá slizovitá polysacharidová hmota. No a toto je zase snímka fluorescenčnej mikroskopie biofilmu kvasinky Candida albicans. Obrázky pozorované fluorescenčným mikroskopom sú takéto pekné farebné a umožňujú napríklad detailnejšie odlíšenie určitých štruktúr. Takýto fluorescenčný mikroskop máme aj na katedre. Naše laboratórium lekárskej mikrobiológie je teda zamerané na štúdium rôznych aspektov biofilmov formovaných medicínsky významnými baktériami a kvasinkami. V rámci genomiky študujeme úlohu génov zahrnutých v rôznych fázach formovania biofilmov, no a poznatky z týchto oblastí smerujú k hľadaniu nových možností prevencie a odstraňovania biofilmov, vrátane využitia alternatívnych a inovatívnych postupov, ako je napríklad táto fotodynamická inaktivácia. Táto metóda bola pôvodne používaná na terapiu rakoviny, ale v posledných pár rokov sa začína stále viac používať aj na liečbu mikrobiálnych infekcií. Fotodynamická inaktivácia spočíva v použití viditeľného svetla s vhodnou vlnovou dĺžkou a netoxickej farbičky, známej ako fotosenzibilizátor, čo vedie k produkcii reaktívnych foriem kyslíka, ktoré usmrtia patogénny mikroorganizmus.
Pri našej práci využívame okrem tých spomínaných in vitro modelov aj živý modelový organizmus, ktorým sú larvy Galleria melonella. Tieto larvy najprv pomocou injekčnej stekačky infikujeme nejakým patogénom a potom ich liečime a pozorujeme prežívanie lariev. V prípade, ak používame metódu fotodynamickej terapie, tak larvy okrem infekcie ešte aj ožerujeme laserom, ako to vidíte na týchto obrázkoch. Laboratórium environmentálnej mikrobiológie je zamerané na štúdiu mikrobiálnej diverzity vo vodnom prostredí jaskýň. Jaskynné prostredie sa totiž vyznačuje špecifickými požiadavkami pre život a stáva sa tak vhodným modelom pre štúdium adaptovaných foriem organizmov. Mikroorganizmy izolované z takéhoto prostredia môžu disponovať veľmi neobyčajnými fyziologickými vlastnosťami, ktoré sú zaujímavé pre biotechnologický alebo medicínsky priemysel. A tieto poznatky možno ďalej využiť aj napríklad v speleoterapii, čo je liečebná metóda využívajúca špecifické a unikátne vlastnosti prostredia v ovzduši podzemných jaskýň na liečbu chronických a alergických chorôb dýchacích orgánov. Speleoterapiu na Slovensku praktizujú tieto jaskyne, s ktorými naša katedra spolupracuje, a to tak, že v teréne odoberáme vzorky a následne ich na našej katedre vyšetrujeme. Z molekulárnych metód na našej katedre pracujeme s metódami sekvenovania, čo je vlastne čítanie DNA, teda genetickej informácie mikroorganizmov. Toto metódou skúmame celé genómy baktérií alebo vírusov, čím detailne charakterizujeme jednotlivé mikroorganizmy. A vďaka sekvenovaniu vieme zistiť zastúpenie takmer celej škály mikroorganizmov obsiahnutých vo vzorke. No, neodmysliteľnou súčasťou mikrobiologického laboratória je laminárny box, ktorý pri práci zabezpečuje sterilitu, sterilné prostredie, aby sa nám nekontaminovali vzorky. Toto je jedno z našich mikrobiologických laboratórií s množstvom chemikálií, roztokov a moderných prístrojov, ktoré mikrobiológ využíva pri svojej každodennej práci. No a toto je veľmi drahé a zložité zariadenie, nazýva sa to Real-Time PCR Cycler, čo je vlastne zložitý prístroj na stanovenie množstva nukleovej kyseliny vo vzorke a pomocou tejto metódy Real-Time PCR, pomocou toho prístroja vieme napríklad sledovať aj genovú aktivitu, čiže inými slovami povedané, ako veľmi a či je vôbec je skúmaný gen prepisovaný. Výskum v oblasti virológie sa historicky viaže na štúdium herpetických vírusov. Ako model sa od roku 1976 využíva myšací gamma herpes vírus, ktorý bol objavený a charakterizovaný práve na našej katedre. Slúži na štúdium patogenézy a imunológie experimentálne infikovaných laboratórnych myší, ako aj na vznik nádorov. Na molekulárnej úrovni sa štúdujú vírus špecifické gény vo vzťahu k virulencii, patogenite a onkogenicite vírusu. Takisto naša katedra veľmi úzko spolupracuje aj s Virologickým ústavom Slovenskej akadémie vied, kde máme detašované pracovisko a laboratória. Viacerí študenti si na SAVKE robia aj diplomové práce. No a okrem toho sa virológovia na Virologickom ústave veľmi intenzívne venujú aj ekológii vírusov, teda štúdiu vírusov vo vzťahu s ich prostredím, napríklad hlodavcami prenášané hantavírusy a arenavírusy, kliešťami prenášané vírusy alebo vírusy chrypky. A takisto zase na oddelení imunológie vírusov sa skúmajú stratégie, ktoré vírusy používajú na to, aby efektívne unikli detekcii našim imunitným systémom. Tu nám máme ešte zo pár obrázkov základného vybavenia virologického laboratória. Takže toto je laminárny box, ako už bolo povedané, zabezpečuje sterilné prostredie. Toto je termostat, ktorý slúži na prípravu alebo teda zabezpečuje kultiváciu, rast buniek alebo bunkových línií pri optimálnej teplote. Toto je zase centrifuga, ktorá slúži na stáčanie vzoriek, napríklad buniek. Tu na obrázku vidíte kolegu doktoranda virológa, ktorý sleduje pomocou mikroskopu prepojeného s počítačom stav bunkovej línie. Obrázky v počítači možno automaticky ukladať, pridávať k ním popis. No a tieto obrázky sú veľmi pekné, farebné. Sú to obrázky fluorescenčnej mikroskopie nádorovej bunkovej línie. Lebo ako iste viete, ako som už aj spomínal, vírusy sú nebunkové mikroorganizmy, čiže to znamená, že na to, aby prežili a rozmnožili, sa potrebujú existovať vnútri bunky. Preto sa volajú aj vnútrobunkové parazity. A pracovať s vírusmi teda môžeme len, keď ich množíme na bunkových liniách, ktoré sa špeciálne pripravujú tak, aby vyhovovali požiadavkám konkrétneho vírusu. Prečo som si ja vybral mikrobiológiu? Tak okrem toho, že štúdium mikrobiológie, ako aj mikrobiologický výskum je pre mňa veľmi zaujímavý, tak mikrobiológovi alebo virológovi sa v rámci odboru naskytá aj veľa možností uplatnenia.
Absolventi štúdia mikrobiológie, ktorí chcú a majú predpoklady naďalej prispievať k rozvoju vedeckého poznania, sa môžu uplatniť v základnom výskume na univerzite alebo na ústavoch Slovenskej akadémie vied. Takisto na iných vedeckých alebo výskumných inštitúciách. Ďalej sa absolvent môže uplatniť ako laboratórny diagnostik alebo mikrobiologický laborant na pracovisku klinickej mikrobiológie minimálne v každej väčšej okresnej nemocnici alebo v súkromných laboratóriách, napríklad Medirex alebo Alpha Medical, sú také známejšie na Slovensku. Ďalej sa absolvent vie uplatniť v agropotravinárskom komplexe ako pracovník regionálnych podnikov a prevádzok v oblasti vodného hospodárstva a potravinárstva, prípadne hygieny. Takisto sa môže zamestnať v oblasti potravinárskej a priemyselnej mikrobiológie alebo ako mikrobiológ pitných a odpadových vôd. No a samozrejme aj vzhľadom na súčasnú dobu, ktorú žijeme, snáď ani netreba pripomínať dôležitú úlohu mikrobiológov alebo virológov, a teda ich uplatnenie v oblasti výroby bakteriálnych či vírusových vakcín, takisto vo výskume. Virológ sa ďalej vie uplatniť na výskumných ústavoch, kde sa využíva vírus ako model, v rezorte zdravotníctva, v oblasti diagnostiky vírusov, imunológie, onkológie, epidemiológie, mikrobiológie, prípravy ser či očkovacích látok. A na záver je to z mojej strany všetko. Ďakujem vám v mene celej katedry za pozornosť a verím, že vás táto prezentácia ako aj náš výskum zaujali a pomôže vám to ďalej pri ďalšom rozhodovaní. No a my sa teraz presunieme v našom programe ďalej a to bude katedra živočíšnej fyziológie a etológie, kde je pripravený pán doktor Molčan. Milí študenti, vítam vás na online prezentácii katedry živočíšnej fyziológie a etológie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Dovoľte, aby som vás najprv predstavil kolektív katedry. Ten je pestrý. Tvoria ho nadšení, tvoriví, mladší, ambiciózni a starší, skúsení odborníci. Naplň práce je pedagogika a veda. Katedru by som vám preto rád predstavil práve z týchto dvoch pohľadov. V rámci pedagogiky zamestnanci katedry vyučujú a participujú na výuke viacerých predmetov v bakalárskom stupni štúdia. Katedra má akreditovaný ako magisterský, tak aj doktorandský stupeň. Zjednodušene povedané, po skončení bakalárskeho stupňa končíte ako biológ. Ak sa ďalej vyberiete v štúdiu na našej katedre, končíte magisterský stupeň v študijnom programe Fyziológia živočíchov a etológia. Doktorandský stupeň na našej katedre následne končíte ako fyziológ živočíchov. No, späť k tomu, čo vás asi teraz primárne zaujíma, to je práve ten bakalársky stupeň. V rámci neho sa môžete s pracovníkmi z našej katedry stretnúť vo viacerých predmetoch, ktoré vyučujú. Dúfam, že som na žiadne nezabudol, ak náhodou, tak mi bude odpustené. No, vymenujem etológia, biológia bunky, výzvy súčasnej biológie, bioetika, anatómia, fyziológia človeka a fyziológia živočíchov. Zámerne som fyziológiu živočíchov spomenul ako posledný, ale ten je medzi študentmi veľmi obľúbený. A to nie len z tohto pohľadu, že ho vyučuje pán profesor Zeman, ktorý jednak dáva do toho ten svoj vlastný, jemu vlastný vtip a humor a sú tie prednášky také ľudské a zrozumiteľné, ale zároveň a ten predmet obsahuje cvičenia, ktoré sú medzi študentami veľmi vysoko evaluované, hodnotené a to z tohto pohľadu, že to ozaj praktické cvičenia. V rámci cvičení si máte možnosť nielen vyskúšať všetky biochemické analýzy, extrakciu tkaní, homogenizáciu tkaní a extrakciu alebo analýzu ďalších biologických vzoriek, ale môžete sa vlastne aj stretnúť so živočíchmi. Tuto napríklad, čo vidíte teraz na tomto videu, sú práve tie ukážky z týchto cvičení. Vidíte, že sú to farebné, bohaté cvičenia. Tuto máme napríklad kolegyňa robila analýzu množstva kyslíka vo vode, v ktorej žil práve kapor. A čuduj sa svete, v porovnaní s zostudenou vodou z kohutika alebo s teplou vodou, voda, v ktorej žil vodný živočích, naozaj obsahovala signifikantne menej kyslíka. Jednoduchý test a môžete si to na cvičeniach práve na základných cvičeniach na bakalárskom stupni vyskúšať. Ďalšie cvičenia, napríklad z krvi, tam si študenti dokazujú, že aj v malej kvapke zaschnutej, starej zaschnutej krvi je možné detekovať krv. A to pomocou prítomnosti tzv. Teichmannových kryštálikov, ktoré si potom vizualizujú pod mikroskopom nádherné útvary. Študentom to vždycky vychádza, je to nádherné cvičenie. Čo študentov tiež baví, je analýza vlastnej krvi z kapilárnej, z maličkej kvapky kapilárnej krvi. Si môžu tam vlastne v neznámej vzorke zistiť
pomocou známych antigénov krvnú skupinu, svoju vlastnú krvnú skupinu, ak majú záujem. A to ako v systéme AB0, tak aj RH. To, že krv nie je voda, to už dávno vieme, ale to si študenti môžu na cvičeniach vyskúšať práve pomocou známych roztokov modrej skalice, ktoré majú istú hustotu a kvapkaním krvi práve do tých roztokov zistujú, či tá kvapka padne na dno a teda je ťažšia a má vyššiu hustotu, vznáša sa, ako to práve teraz vo videu vidíme, alebo vlastne vystúpi hore a tá kvapka krvi má nižšiu hustotu ako samotná modrá skalica. Pre biológov už na bakalárskom stupni pojmy ako osmóza alebo ako difúzia by mali byť známe. Práve pomocou erytrocitov si môžu demonstrovať nádherne lízu samotných buniek a to práve v prostredí rôznych koncentrácií osmotických aktívnych látok až po samotnú destilovanú vodu, kde tie bunky lízujú a praskajú a ten roztok je nádherne červený. Čo študentov veľmi baví a fascinuje manipulácia samozrejme so zvieratami. Ako tu vidíte v rámci termoregulácie na cvičení si môžu zvieratá uchopiť, odmerať nielen svoju vlastnú teplotu na rôznych častiach tela, ale aj teplotu zvierat a to nie len cicavcov rôznych, ale aj u vtákov, prepelica a taktiež aj u plazov. Späť a teraz k vede. To je druhá časť, ktorej sa na katedre venujeme. Na katedre sa intenzívne venujú vplyvu rôznych environmentálnych faktorov, napríklad svetelného znečistenia, na zmeny vo fungovaní vnútorných procesov v organizme. Zmeny analyzujeme od prepisu génov až po systémové zmeny, ktoré meriame bezkontaktne pomocou telemetrie. Telemetrické meranie vieme kombinovať s rôznymi behaviorálnymi parametrami alebo meraniami a farmakologickými testami, kedy zvieratám voľne pohyblivými vieme aplikovať konkrétne chemické látky a sledovať zmeny v systéme. Systémové zmeny začínajú už zmenami na bunkovej úrovni. Bunky vieme spočítať, kultivovať a špecificky označiť. Tuto napríklad vidíte bunky a tie veľké modré útvary, to sú práve jadra. Vidíte, ako jadro tvorí obrovskú časť. Veľkou témou je onkologický výskum, v ktorom sa tiež angažujeme. Liečiva testujeme ako na špeciálnych modeloch zvierat. Mali ste šancu tam vidieť myšku, ktorá vlastne bola imunodeficientná a tam následne boli z nej vybrané nádory. Tie sa analyzujú ako vo veľkosti, tak vlastne aj potom nejaké analýzy, či už na molekulárnej úrovni alebo nejaké iné typy analýz. Ďalším modelom testovania rastu nádorov je model chorioallantoickej membrány, tzv. CAMO model. Embria, tuto máme embryo prepelice, ale taktiež sa to robí aj na kurčiacom embrii. Tento model je relatívne jednoduchý, rýchly a na financovanie málo nákladný. Je to taký takzvaný systém. Tento systém umožňuje screening veľkého počtu vzoriek, ako aj vidíte tu v inkubátore. Je tam veľa týchto nádobiek, vlastne týchto misiek s týmito embriami, ktoré rastú. A vidíte, že ešte len štvrtý embryonálny deň a nádherná angiogenéza práve z týchto embrií. Piatý deň ešte intenzívnejší rast týchto ciev okolo toho embria. Nehovorím 5., 6., 7. až do 9. dňa. Táto samotná metóda CAM umožňuje študovať rôzne tkanivové štepy, rast a metastázovanie nádorov, hojenie rán, štúdium zmien po aplikácii rôznych látok, liečiv, toxikologické analýzy, ako aj zmeny v raste ciev po aplikácii PRO a antiangiogénnych látok, čiže látok, ktoré stimulujú alebo inhibujú rast ciev. Na katedre sa venujeme práve testovaniu tzv. PRO a antiangiogénnych látok, ktoré môžu byť používané aj na liečbu onkologických nádorov alebo onkologických ochorení. Na modeli vtákov, ale aj u cicavcov študujeme, ako matka ovplyvňuje potomstvo, ktoré znaky sa prenesú do ďalšej generácie s vyššou silou, tzv. Epigeneticky. Ďalšou neodmysliteľnou súčasťou na našej katedre, vednou disciplínou, ktorú študujeme, je etológia. Je to vedná disciplína, ktorá študuje správanie živočíchov. Na katedre sa venujeme predovšetkým výskumu vplyvu rôznych environmentálnych faktorov na správanie laboratórnych zvierat a tiež výskumu správania zvierat žijúcich v prostredí zoo. Zmeny v správaní odhaľujeme jednotlivými pozorovaním zvierat v ich domácej klietke za pomoci rôznych záznamových zariadení, ako sú kamery, špeciálne mikrofóny. Zvieratá same o sebe nám nevedia povedať, ako sa cítia, čo prežívajú. A tak sa vymysleli iné spôsoby, ako sa ich na to opýtať. Pri výskume správania podobného úzkosti nám napríklad pomáha vyvýšené bludisko v tváre plus, v ktorom úzkostnejšie zvieratá trávia viac času v uzatvorených ramenách v porovnaní s tými ramenami otvorenými, ako to máte šancu vidieť na tom obrázku. V spolupráci s Bratislavskou zoo sa snažíme zistiť, ako zlepšiť život zvierat v zajati, ako zamedziť vzniku rôznych poruch správania. Jeden z našich výskumov bol zameraný na vlky a na to, ako u nich v prípade výbehu na veľkosti naozaj záleží. No, späť do laboratória. Správanie zvierat tam testujeme aj pomocou testu otvoreného poľa. Zvieratko sa hýbe v otvorenom poli a preferuje za normálnych okolností okraje a kúty. Vykonáva s istou frekvenciou a rôzne aktivity, ako je čistenie, urinácia, defekácia. Činnosti, ktoré nám čo to o zvierati prezrádzajú. Správanie analyzujeme aj pomocou tzv. Black box boxu.
testy, či už open field alebo black box, vieme kombinovať s fyziologickým meraním tlaku krvi, frekvencie srdca či teploty tela. Prepájame tak fyziológiu s etológiou. Existuje mnoho ďalších behaviorálnych testov, ktoré na katedre vykonávame a ktoré skúmajú motoriku, ako aj exploračné, úzkostné a depresívne správanie či kognitívne schopnosti a sociabilitu. Testy sa dajú medzi sebou rôzne kombinovať. Takže vlastne nie je to založené iba na jednom teste. Veda je tvorivá činnosť. Na katedre sa okrem kvalitnej pedagogiky robí excelentná veda, ktorá ako podľa ukážok vidieť láka tvorivých mladých ľudí, študentov, vás. Len tak počiaru, obrázky, ktoré teraz máte šancu vidieť, pochádzajú z rôznych oslav a študentských vianočných večierkov. A od študentov. Záverom vám chcem poďakovať za pozornosť. Verím, že aj vplyvom takejto online prezentácie, nielen našej katedry, ale aj ostatných katedier biologickej sekcie, sa vo vás už prebudza záujem a nadšenie pre vedu. Nech sa už rozsednete v ďalšom štúdiu akokoľvek. Držíme vám palce. Nech ste hlavne spokojní vy sami a nech ste prínosom pre spoločnosť. Za kolektív katedry vás pozdravuje Ľuboš Molčan. A ďakujem. Vám zaujímavá taká otázka, že ako reagujú nejakí študenti, ktorí sa ešte nestretli s pitvou alebo niečím podobným? Študenti reagujú rôzne, áno, robíme aj pitvy na tých základných cvičeniach. To patrí k biológii. Ja myslím, že dobrý biológ by mal vedieť zvieratka, akože pozorovať, mal by sa vedieť, kým slušne správať, mala by tam byť taká tá úcta. Zároveň na druhej strane pre potreby výskumu je potrebné tie zvieratá aj niekedy otvoriť. No, ono to nie je vždycky najpríjemnejšie, ale ak sa spraví humánne, a usmrtenie zvieraťa, tak je to vlastne všetko viac menej pre účely vedy, je to akceptovateľné. No tí študenti reagujú rôzne aj na tie pitvy, ale vo veľkej časti tí študenti sú práve že nadšení. Chcú to vidieť, chcú sa toho zvieraťa dotknúť, chcú vidieť, kde sú tie orgány, ako sú uložené vedľa seba. A vôbec prvýkrát niektorí vidia pankreas, oni to poznajú, že kde asi je, ale keď to naozaj v skutočnosti vidia, nájdu, tak sú nadšení. Keď vidia na dobličku, ako je uložená práve v tých vlastne v tom tukovom tkanive a potom sa im aj vysvetlí, že na čo to tukové tkanivo je dobre, prečo je vlastne toľko tukového tkanivo, sú nadšení z tohoto. Tráviaci systém samozrejme, že smrdí, ale k tomu patrí. Jednoducho po pitvu bez smradu toto nemôžete zažiť. To ako nemôžeme každého nútiť, že každý biológ musí rozpitvať. Takže ako, ak tam nechcú byť a chcú vlastne skôr iba analyzovať tie vzorky, to je vlastne už ako keď si varíte doma peče na obed, čo nás dneska asi čaká, tak jednoducho môžu odísť z tej miestnosti, vôbec to nemusia cítiť všetko a spracúvajú už ďalej tie biologické vzorky bez toho, aby viac menej mali nejaký ten, ako sa hovorí, očný kontakt s tým zvieraťom práve pri tom nepríjemnom a pri tom pitvaní. Takže je to rôzne, ale vo veľkej miere sa tí študenti práve na toto tešia. Teraz sa pomaličky presunieme do ďalšej časti nášho programu a to bude katedra fyziológie rastlín, kde by sme mali mať už pripraveného pána docenta Vaculíka, ktorý vám povie niečo bližšie o tejto katedre. Tak ďakujem pekne. Takže možno mnohých študentov zaujímajú rastliny ako také, tak vás skúsim niečo povedať vlastne o tých rastlinách trošku viac, ale možno by som skôr skúsil predstaviť fyziológiu rastlín. Že čo je vlastne tá fyziológia rastlín? Možno vás to mnohých zaujíme, poviete si, je to botanika, no má to blízko k rastlinám, nie je to úplne celkom botanika, lebo fyziológia rastlín skôr študuje tie procesy, ktoré prebiehajú vo vnútri rastlín. Študuje ich tajomstvá, možno ako žijú, ako sa vyvíjajú, ako rastú, ako interagujú so svojím prostredím. Čiže to je náplňou vlastne fyziológie rastlín ako takej. A samozrejme, ten tajný život alebo skrytý život rastlín je veľmi zaujímavý, preto sa tomu na katedre venujeme. A dovolím si vám trošičku ten tajný život objasniť možno na niektorých takých zaujímavostiach. Samozrejme, nepochybne k rastlinám patrí interakcia so svojím prostredím a rastliny potrebujú vlastne z prostredia príjmať vodu a rôzne minerálne látky. Každému asi nápadne, že ten príjem sa uskutočňuje pomocou koreňa a transportuje sa do nadzemných častí, ale možno mnoho ľudí ani netuší vlastne, aké sú také dômyselné tie mechanizmy, ako sa tá voda a minerálne živiny transportujú cez tú rastlinu, že existuje systém ciev v rastline, možno ste počuli niečo o xyléme, o floéme, ako môžete aj na obrázku vidieť, je to veľmi dômyselný systém, ktorým rastliny transportujú túto vodu z koreňa do nadzemnej časti. A možno na mnohých prípadoch môže pripomínať potrubie. V podstate vyzerá veľmi podobne ako potrubie, ktorým si my prinášame vodu na našich príbytkov. Takže rastliny majú tiež takýto systém založený na podobných mechanizmoch. Takže sú tu určite také paralely. Tiež
Možno si mnohí myslíte, že rastliny sú možno menej zaujímavé ako živočichy, o ktorých sme počuli pred chvíľočkou, aj vďaka tomu, že rastliny sú prisadnuté, majú sesilný spôsob života, že sa nevedia hýbať a ako živočichy alebo človek nevedia sa presunúť z jedného miesta na druhé. No možno by ste sa divili, ale aj rastliny ako také sa dokážu predsa len trošku hýbať, aj keď možno ten pohyb nie je taký dokonalý ako pohyb živočíchov, ale už len otváranie a zatváranie kvetov, najmä keď sa sleduje možno počas nejakého časozberného snímania, vie byť veľmi zaujímavý. Alebo napríklad možno ste si ani neuvedomili, že kvety sa dokážu otvárať a zatvárať vzhľadom na napríklad vonkajšiu teplotu alebo svetlo, čo je veľmi dôležitý faktor, ktorý reguluje otváranie a zatváranie kvetov. Alebo mäsožravé rastliny, ako máme na obrázku dole vľavo, vlastne dokážu veľmi rýchlo vykonávať pohyb, keď chcú chytiť svoju korisť do pasce. Tiež napríklad v rámci fyziológie sa naši študenti dozvedajú zaujímavé informácie o tom, že rastliny majú oči. Ja im vždy tak poviem, že majú oči, aby si boli trošku prekvapení. Samozrejme, tie oči nie sú ako také, ako máme my, sú trošku na inej báze. Sú to také špeciálne receptory, pomocou ktorých napríklad dokážu rozoznávať intenzitu alebo farbu svetla. Napríklad fitochromy, ktoré reagujú na červené svetlo. Takže je tam určitá taká paralela možno medzi tými rastlinami a živočíchmi. Tiež je zaujímavé, ako rastliny jedia. My, ľudia, musíme sa každý deň najesť, pokiaľ chceme teda ako tak fungovať. Rastliny nepotrebujú jesť, lebo si dokážu vytvoriť vlastne dôležité energetické látky v procese zvanom fotosyntéza. O tom vám asi ani nemusím rozprávať. Ale pritom tento proces je veľmi jedinečný, pretože bez neho by sme tu ani my vlastne nemohli existovať. A práve fyziológia rastlín študuje tento proces z hľadiska možno nejakých procesov, kde prebieha, ako to celé je riadené. Takže tá fotosyntéza je naozaj veľmi kľúčový, dôležitý bod. Samozrejme, rastliny sú užitočné pre nás, ale možno si to ani častokrát neuvedomujeme. Obklopujú nás možno všade, častokrát po nich stúpame, ani si neuvedomujeme, že ideme okolo takých stromov, kríkov, sú pre nás s dôležitým zdrojom potravy napríklad, aj herbivórne živočíchy, aj vegetariáni potrebujú rastliny, tí o tom dobre vedia. Samozrejme, vo fotosyntéze sa vytvára kyslík, bez ktorého by sme nemohli v žiadnom prípade existovať. Ale už aj študenti alebo všetci ľudia, ktorí využívajú papier v akejkoľvek podobe, si možno neuvedomujú, že dennodenne sa s tými rastlinami stretávame a naozaj môžu byť alebo sú pre nás veľmi užitočné a dôležité. Na druhej strane, niektoré rastliny môžu byť aj nebezpečné. To možno niektorí už skúsili alebo teda vedia, že mnohé z tých rastlín obsahujú rôzne toxické látky. Poznáme rôzne jedovaté rastliny, možno už ako malé deti nám rodičia vraveli, nechytaj durman alebo nepomýl si vranie oko švorliste s čučoriedkou, pretože to môže byť pre teba veľmi dôležité, že konvalinka májová síce vyzerá krásne, ale môže byť jedovatá. Takže treba dať pozor a treba rozlišovať, že ktoré látky obsiahnuté v rastlinách môžu byť jedovaté. No na druhej strane mnohé z týchto látok zase môžu byť užitočné napríklad v medicíne, lebo sa používajú pri vývoji nových rôznych liečiv. Takže to bol taký krátky exkurs do toho, že rastliny naozaj môžu byť veľmi zaujímavé a sú pre nás zdrojom inšpirácie v našom bádaní. Ale v krátkosti by som možno priblížil našu katedru fyziológie rastlín a nejaké oblasti, ktorým sa v posledných rokoch venujeme, či už je to výskum napríklad vplyvu ťažkých kovov alebo toxických rôznych polokovov na rastliny, ktoré môžu vo veľkom vlastne inhibovať rast. Sú to potom napríklad oblasti výskumu DEC1 proteínu, ktorý vlastne riadi nejaké skoré vývinové štádia a organizáciu celej rastliny. Možno takým zaujímavým progresívnym oblastiam výskumu patrí študovanie vplyvu plazmy, nízkoteplotnej plazmy a jej vplyvu na rastliny, ktoré prebieha v spolupráci s fakultou matematik, fyziky a informatiky Univerzity Komenského, alebo štúdium rastlinných kalpainov, čo sú určité proteázy, ktoré boli objavené v živočíchoch, ale majú už svoju funkciu známu aj v rastlinách. Ďalšie napríklad oblasti výskumu sú zamerané na zvyšovanie kvality olejov, možno nejakých olejov rastlín, ktoré nepatria priamo medzi využiteľné z hľadiska potravinárstva, ale môžu mať využitie v priemysle. Veľmi dôležitou domenou nášho výskumu je kremík. Kremík ako nejaký doteraz neesenciálny prvok, avšak veľmi prospešný, pretože dokáže potláčať rôzne formy biotického a abiotického stresu, či už sú to spomínané ťažké kovy, toxické prvky, alebo rôzne patogény, sucho,
vysoká teplota. To sú všetko faktory, s ktorými bojujeme každodenne a aj vďaka nástupu klimatických zmien pravdepodobne budeme musieť zintenzívniť tento výskum alebo teda boj proti dôpadom týchto klimatických zmien. A v neposlednom rade sú to fitoremediácie, čo je nová taká progresívna metóda alebo cesta, ako by sa dali očistiť kontaminované územia pomocou rastlín, pomocou nových, moderných, progresívnych fitotechnológií. Samozrejme na to, aby sme mohli poskytnúť študentom dostatočné kvalitné vzdelanie aj nejakú výskumnú bázu, máme k dispozícii rôzne laboratória, ktoré sú vybavené na vlastne vybavené rôznym materiálnym vybavením, či už pre potreby štúdia molekulárno-biologických metód alebo biochemických metód. Máme veľmi dobre vybavené optické laboratória, disponujeme momentálne rôznymi typmi mikroskopov, či už sú to optické, fluorescenčné, dokonca aj elektronový mikroskop. Čiže po tejto stránke sme pomerne veľmi dobre vybavení a môžeme študentom poskytnúť dobré zázemie. No a o čo nám všetkým ide predovšetkým, na katedre chceme, aby študenti boli u nás spokojní, aby sa u nás cítili veľmi dobre, aby sme im poskytli kvalitné vzdelanie a s tým súvisí potom ich ďalej úspešné uplatnenie v praxi. Samozrejme, k práci pedagóga, vysokoškolského pedagóga patrí aj vlastne tá vedecko-výskumná práca. Snažíme sa publikovať naše výsledky práce naozaj v medzinárodne uznávaných kvalitných časopisoch, pričom tiež napríklad organizujeme rôzne konferencie, semináre alebo výstavy. Samozrejme, študenti sú živo účasťou všetkých týchto akcií. V neposlednom rade dôležité je aj propagovať a popularizovať svet rastlín. A tiež sa môžeme pochváliť, že niektorí, teda na katedre máme tzv. Špičkový tím vysokých škôl, ktorý tiež počiarkuje vlastne úspechy, ktoré dosiahla naša katedra a že naozaj študenti môžu dostať veľmi kvalitné vzdelanie na našom pracovisku. Okrem toho, naše pracovisko má veľmi dobre rozbehnutú spoluprácu s rôznymi univerzitami, nielen v Európe, ale aj v celom svete. Napríklad intenzívne spolupracujeme s univerzitami v Spojených štátoch, v Číne, Indii, v Južnej Afrike. V Európe máme veľmi veľké množstvo spolupracujúcich pracovisk, čiže tiež nie je problém, aby študenti boli vlastne zapojení do takejto medzinárodnej spolupráce v rámci nášho pracoviska. Tak dúfam, že som vám aspoň trošičku priblížil ten tajomný záhadný svet rastlín, ktorému sa venujeme, alebo výskumu, ktorého sa venujeme na našom pracovisku. Ďakujem vám veľmi pekne za váš záujem. Ďakujeme za túto prezentáciu. My máme ešte v komentároch, ste si možno aj všimli, máme ešte pani doktorku Lukáčovú, ktorá nám taktiež odpovedala na nejaké otázky. U nás na katedre sú stále rozbehnuté viaceré také smery, ktorým sa venujú rôzni naši členovia, ale myslím, že taká prepájacia nejaká téma, ktorá nás spája viacerých už dlhé roky, sú znečistenia pôd, najmä ťažkými kovmi, ktorými sa zapodívame a nejakými možnosťami vlastne ako aj rastliny by mohli napomôcť tomuto problému pri čistení pôd a tak ďalej. Takže týmto smerom sa ako v jednom smere uberám aj môj výskum. Tak ako vlastne pán docent spomínal, pozeráme sa na rastliny viac menej z rôznych hľadisk, či už je to nejaká úroveň nukleových kyselín, proteínov, enzymatiky a vôbec nejakých stresových reakcií, odpovedí, akumulácie tých rôznych škodlivých elementov, ako sú ťažké kovy z pôdy a tak ďalej. Takže je to také rôznorodé, ale myslím si, že každý, kto má akýkoľvek záujem o rastliny, si môže u nás nájsť nejaké to svoje miestečko. Okrem toho sa tu venujú výskumu mesožrávkam, in vitro kultúram, takže to tak veľmi rôznorodé naozaj. Ja musím povedať, že mňa veľmi motivoval hlavne prístup vyučujúcich, ktorý som ja zažila ešte ako bakalár, teda v tých prvých dvoch rokoch štúdia. Nebola som nejako úplne vyhranená smerom k rastlinám alebo k niečomu konkrétnemu. Mňa zaujímala biológia ako taká. A skutočne jedným z veľmi motivačných prvkov v tomto boli tie základné cvičenia z fyziológie a vôbec prístup vyučujúcich, hlavne ešte v toho času pani profesorky Masarovičovej, ktorá prednášala vlastne ten základný predmet z fyziológie. A takže takto nejako to začalo u mňa. Potom už som sa tak zamilovala do tých rastlín tak nejako spontánne, takže to bolo také nejaké prirodzené aj cez tých ľudí, aj tak. Takže ďakujem veľmi pekne, pani doktorke. No a náš program bude ďalej
napredovať katedrou antropológie. Moje meno je Michaela Dornhoferová, pracujem na katedre antropológie, pôsobím ako tá vysokoškolský pedagóg, zároveň aj vedec, že tieto naše dve alter ega sa v rámci našej profesie pekne prelínajú. No a teda rada by som vám priblížila to, čomu sa v rámci našej katedry venujeme. Antropológia všeobecne je veda o skúmaní človeka a v takomto naozaj doslova najširšom zmysle slova a možno ju chápať z rôznych hľadísk, alebo tá človeka, ľudstvo, populácie, jednotlivé skupiny, možno teda skúmať, analyzovať z rôznych pohľadov. Antropológiu môžeme deliť na také dva veľké celky, ktorou je kultúrna a fyzická, inak označovaná ako biologická antropológia. A práve teda kultúrnej antropológii, ktorá skúma človeka, populácie z nejakých kultúrno-sociálnych aspektov a vzťahov, a sa v rámci nášho pracoviska nevenujeme. Je to taká samostatná vedná disciplína, ktorej štúdium treba sponúkajú iné pracoviska aj v rámci Univerzity Komenského. Tým našim hlavným záberom, alebo teda prečo aj sme pod prírodovedeckou fakultou a pod biológiou je, že zaoberáme sa fyzickou, biologickou antropológiou. A predmetom nášho záujmu a skúmania je človek fyzicky, či už sú to živí jedinci, alebo sú to aj teda napríklad nejaké vzorky, z ktorých môžeme skúmať genetickú informáciu človeka, alebo sú to otlačky prstov, pier, ušníc, o ktorých ešte trošku budeme hovoriť, alebo tá na druhej strane kostrové pozostatky. Tá stále tým našim záberom je niečo reálne, niečo fyzické človeka, by sme to tak povedali. A čo sa týka fyzickej antropológie, tak aby sme to skomplikovali, tak ten záber je naozaj veľmi široký a veľmi veľký. V rámci štúdia aj na našej katedre študenti sa oboznámia naozaj so všetkými zákutiami biologickej, fyzickej antropológie, či už od metód, problematiky historickej antropológie, paleopatológie, ktorá skúma zdravotný stav ľudí v minulosti, vývinovej antropológie, morfológie človeka, čo je takou kmeňovou disciplínou pre pochopenie rôznorodosti ľudí, či už z pohľadu nejakých fyzických znakov, telesných rozmerov, telesných parametrov a mnohých ďalších. Genetika človeka neodmysliteľne tiež spadá pod antropológiu, pretože množstvo výskumov sa zaoberá práve molekulárno-genetickými analýzami, dermatoglyfika, budeme o nej ešte trošku hovoriť, etnická antropológia. A potom je to celý súbor aplikovaných disciplín v rámci antropológie, akými je forenzná, v súčasnosti najpopulárnejšia antropológia, klinická antropológia, športová, rovnako aj ergonómia. A ten záber je naozaj veľký a väčšinu z tohto, čo som aj vymenovala, tak množstvo výskumov, ktorých na našom pracovisku prebiehajú, sa aj k týmto jednotlivým častiam akoby spájajú a prepájajú. A vybrala som také tri hlavné, povedzme, skupiny alebo zábery toho, čomu sa v rámci našej katedry venujeme, čo skúmame. A prvým takým veľkým záberom alebo takou veľkou skupinou výskumov, či už na úrovni diplomových alebo aj dizertačných prác, alebo teda aj našich už potom teda v rámci zamestnaneckého vzťahu výskumov, je historická antropológia. V rámci nej študujeme kostrové pozostatky z rôznych archeologických lokalít, prevažne teda z územia Slovenska, pričom nás teda zaujíma získať čo najviac informácií o ľudí danej skupiny, danej kultúry, čím sa živili, ako trebárs vyzerali, aká bola ich telesná konštitúcia, čo bolo pre nich možno špecifické, práve aj nástrojmi a metodami paleopatológie, skúmame ich zdravotný stav, a taktiež v rámci aj historickej antropológie sú veľmi dôležité molekulárno-genetické metódy, ktoré nám môžu dopomáhať k ozrejmeniu napríklad migrácií jednotlivých kultúr, ktoré tam na našom území žili a nejakým spôsobom kooperovali. A vybrala som pár takých príkladov, takých povedzme, aj najzaujímavejších, aj najsúčasnejších výskumov, ktorým sa neustále venujeme. A v posledných rokoch to bol veľmi zaujímavý výskum
mumifikovaného tela pani z hradu Krásna Hôrka, kedy našou úlohou ako antropologov bolo jednak posúdenie z celkového stavu tejto múmie, či nedochádza k nejakej degradácii alebo poškodeniu. A veľmi zaujímavé bolo, že sme riešili a luštili otázku, komu teda to telo patrí, pretože bola to taká trošku detektívka, a s rozuzlením toho, že pravdepodobne ide o pozostatky Žofie Šeredijovej, ktorá aj podľa takej akoby legendy by to mala byť. Ďalší veľký výskum bol zameraný na avarské pohrebisko, pár rokov dozadu objavené nedaleko Bratislavy, kde počas takmer pol roka aj naši študenti aktívne pracovali pri exhumovaní, začisťovaní kostrových pozostatkov, nakoľko sa jedná o jedno z najväčších pohrebísk tohto typu na našom území. Objavených a preskúmaných bolo takmer 500 hrobov. A veľmi aktuálny výskum je objav kostrových pozostatkov v krypte pod katedrálnym kostolom v Žiline, kde je doslova obrovské množstvo, obrovská hrba na seba naukladaných kostí. A také prvé odhady predpokladajú, že budeme sa tomu musieť teda venovať minimálne ďalšie leto, a teda tomu aj dúfame. A už teraz sme zvedaví, čo sa nám podarí preskúmať a získať. Budeme veriť, že sa nám podarí do tohto výskumu aj zapojiť študentov, ktorí by si takto mohli vyskúšať aj svoje praktické zručnosti. Čo sa týka ďalšieho takého záberu, ktorému sa venujeme v rámci našej katedry, je oblasť, povedzme, forenznej antropológie. Aj keď častokrát tieto jednotlivé naše výskumy sa prelínajú, nie vždy sa dajú presne klasifikovať pod nejakú vednú disciplínu, ale povedzme, že v rámci tej forenznej antropológie naozaj tam množstvo výskumov sa robí. Jednak sú to výskumy, ktoré sú zamerané na variabilitu otlačkov prstov, teda daktyloskopie alebo celý súbor tejto vednej disciplíny sa označuje ako dermatoglyfika, kedy vlastne vieme, že otlačky prstov sú pre človeka veľmi jedinečné, sú takým identifikačným znakom. Ale čo je zaujímavé, že nie sú to len otlačky takých tých koncových článkov prstov, ale môžu to byť otlačky aj dlane, prípadne tých ďalších článkov na prstoch, ktoré môžu niesť opäť takúto veľmi významnú identifikačnú informáciu. V rámci otlačkov prstov je veľmi zaujímavé, že môžu nám poodhaliť aj čo to o zdravotnom stave jedinca, pretože sú v určitom vzťahu aj v súvislosti s niektorými ochoreniami. Aktuálne sa kolegyňa venuje výskumu v súvislosti s niektorými duševnými chorobami, ako napríklad schizofrénia alebo poruchy autistického spektra. A tu už môžete vidieť, že je to práve také prelínanie mimo, povedzme, možno aj toho forenzného sveta do takého toho medicínsko-zdravotníckého. Z pohľadu forenznej antropológie sú veľmi zaujímavé alebo tá potrebné aj štúdia a poznatky v súvislosti s rôznymi poškodeniami, poraneniami kostí alebo taktiež s mechanizmami rozkladu tela po jeho nejaké objavenie, čo sú veľmi také palčivé otázky, na ktoré je potrebné zodpovedať pri náleze nejakej kostry niekde v prírode, aby sme vedeli nejakým spôsobom aj zadefinovať, do akej miery môže byť toto rozhodujúce pre opäť nejakú ďalšiu identifikáciu. A v rámci forenznej antropológie je taký veľký záber výskumov aj spojený s tzv. Biologickým vekom, kedy vlastne sa skúma to, aké rôzne metódy nám umožňujú odhaliť alebo čo najpresnejšie stanoviť vek jedinca bez toho, aby sme aj poznali jeho kalendárny, teda ten jeho dátum narodenia. A takéto poznatky sú zase veľmi dôležité aj z pohľadu posúdenia veku napríklad ľudí, ktorí sa snažia dostať na naše územie, teda ide o nejakú nelegálnu migráciu, sú častokrát bez dokladov, že potrebujeme nejakými exaktnými metodami zistiť a pokúsiť sa čo najpresnejšie odhadnúť ich vek. A práve aj na toto sú takéto naše výskumy zamerané. A treťou takou opäť veľmi širokou
skupinou výskumov sú výskumy, ktoré spadajú do vývinovej, prípadne klinickej antropológie. Vývinová antropológia sa zaoberá skúmaním rastu a vývinu jedincov a faktorov, ktoré na tieto procesy vplývajú. Veľmi dôležité je spoznanie alebo vytváranie tzv. Populačných noriem, či už teda pre deti jednotlivých vekových kategórií, ale isto aj pre dospelých. A pretože na základe týchto poznatkov alebo tieto poznatky môžu využívať lekári vo svojej každodennej praxi, aby videli, či teda ten rast dieťaťa je v takých tých optimálnych hraniciach alebo v rozmedzi, či nemôže súvisieť s nejakým chorobným stavom a podobne. Takže tu sa práve pekne vývinová antropológia prelína s klinickou antropológiou, ktorá už treba sleduje a rieši problematiku práve rôznych ochorení a ich dopadu na treba telesnú stavbu, proporcionalitu tela a podobne. Z pohľadu práve rôznych aj takých akoby poznatkov vývinovej antropológie môžeme spomenúť aktuálnu treba zriešenú tému sledovania rastu hlavičiek malých detí s dôrazom na prednú fontanelku, to je takéto mäkké miesto na vrchole hlavy u babetiek, kedy napríklad jej variabilita v tváre, teda jej treba zaostávanie v raste alebo naopak skoré uzatváranie, môže signalizovať nejakú a môže súvisieť s nejakou chorobou. Takže častokrát aj tieto poznatky antropologov napomáhajú aj pri diagnostike niektorých ochorení. A rovnako je dôležité aj sledovať v prípade chorých jedincov stav napríklad pred nejakým operačným zákrokom, po operačnom zákroku, či aj treba ten organizmus na to reaguje, či sa to teličko dostáva do normy. A širokým záberom v rámci povedzme aj tejto vývinovej, prípadne klinickej antropológie, molekulárna antropológia, v rámci ktorej sa kolegovia venujú skúmaniu genetických polymorfizmov spojených najčastejšie teda s kardiovaskulárnym rizikom, menopauzálnym statusom a podobne. A v posledných rokoch sa rozbieha veľmi zaujímavá problematika využitia molekulárno-genetických analýz a posúdenia stavby tela vo vzťahu k športovcom, pretože aj tá športová výkonnosť je geneticky podmienená a pokiaľ teda preskúmame tú genetickú informáciu športovca versus jeho stavbu tela, jeho zloženie tela rôznymi aj modernými metodami, najčastejšie využívanou napríklad bioimpedančnou analýzou, tak môžu týmto spracovať veľmi efektívne tréneri, nastaviť im veľmi vhodný individuálny plán prípravy športovej a podobne. Zloženiu tela sa môžeme venovať a kolegovia sa aj venujú aj vo vzťahu k faktorom prostredia, ktoré bežne na nás vplývajú, či už je to fajčenie, či už sú to aj v súčasnosti mnohé potravinové alergie. Takže aj z takéhoto zase toho zdravotného hľadiska to poznatky sú veľmi dôležité. Takže tu môžeme pekne vidieť, že naozaj antropológia má veľmi široké a veľmi rôznorodé oblasti pôsobenia. A rovnako aj je tak možno výhodou, že aj teda budúci absolventi majú potom takú širšiu možnosť uplatnenia. Naši absolventi ale teda sú úspešní nielen teda v rôznych biologických a molekulárno-genetických laboratóriách, nakoľko teda všetci máte a po vyštudovaní aj biológie máte taký ten rovnaký základ, ktorý je potom aj katedrami obohatený, ale môžeme sa stretnúť aj s pozíciami pracovnými ako klinický antropolog, ktorý pracuje a spolupracuje s lekármi v nemocniciach. V tej forenznej oblasti sú absolventi najčastejšie zamestnancami a expertami kriminalisticko-expertízneho ústavu, kde teda pôsobia na pozícii expertov pre analýzu biologických dôkazov. Taktiež v takej tej komerčnejšej oblasti sú naši absolventi veľmi žiadaní v oblasti poisťovníctva a konkrétne v oblasti, treba označuje ako likvidátor poistných udalostí, kedy vlastne pri či už úrazovom poistení alebo životnom poistení je výhodou, keď teda pracovník dokáže sa vyznať a rozpozná alebo rozumieť medicínskym zdravotným záznamom poistených osôb a teda vyhodnocovať, posudzovať toto riziko. A taktiež absolventi častokrát alebo
obsadzujú pozície kurátorov múzeí, v múzeách, v ktorých sa nachádzajú aj takéto antropologické zbierky. A väčšinou sú to zase absolventi, ktorí inklinujú skôr takej tej historickej antropológii. No a samozrejme, takým tým pre nás ako často je najlogickejším pokračovaním je, že zostávame v rámci univerzity, v rámci vysokej školy, kde jednak rozvíjame našu pedagogickú prácu, ale aj to výskumnú. A v prípade, že by ste mali otázky, neváhajte nás kontaktovať, či už nášho šéfa, docenta Beňuša, alebo pokojne sa obráťte aj na mňa. A viacero informácií nájdete aj na stránke katedry. Môžete si pustiť také krátke, pútavé video o našej práci, kde sa dozviete aj niečo, čo som možno teraz zabudla spomenúť, alebo ma to hneď nenapadlo. A aj s pár teda zábermi, aby ste si to možno vedeli predstaviť. Ja budem dúfať, že sa s viacerými z vás stretneme v budúcnosti, či už teda v laviciach, alebo aj na nejakých výskumoch, do ktorých sa môžete aj ako dobrovoľníci zapojiť. A prajem vám, nech si dobre zvolíte vaše budúce pôsobenie a hlavne nech vám to, čo si zvolíte, aj robí radosť. Vieme, že teda katedra antropológie je volaná na rôzne vykopávky, rôzne nálezy, ktoré sa na Slovensku nachádzajú. Tak by ma zaujímalo, že či nejaký taký najbizarnejší alebo nejaký takú vtipnú príhodu. Ja určite nechám slovo Števke, lebo teda, aby som len ja svoj entuziasmus takto hneď netlačila na študentov. Dobrý deň, tak pre mňa asi taký najväčší zážitok bolo celkovo taký prvý terén zo školy, práve to kopanie toho avarského pohrebiska, ktoré spomínala doktorka. A pre mňa celkovo akože asi tie konské hroby, že prvýkrát som videla, že hrob vo veľkosti fakt základov na dom takého menšieho, kde sme museli liesť rebrikom dnu aj von. A v podstate to bolo pre mňa asi také, že wow, že fakt je to také obrovské. A aj celkovo, akože, čo sa tam našli, také rôzne deformované kostrové pozostatky, tak to boli pre mňa asi také akože, silnejšie momenty, občas aj vtipné, takže to bolo také pre mňa fajn. Ja sa venujem historickej antropológii, čiže vlastne skúmam 7000 rokov staré kosti zo Slovenska a snažíme sa to prepojiť na také modernejšie analýzy z hľadiska aj genetiky, aj analýzy akože rekonštrukcie tých potravných zvyklostí, čiže sa venujem aj analýze stabilných izotopov a genetickým analýzam, sekvenáciám a podobným veciam, čo sa týkajú akože tých genetických analýz na týchto kostrových pozostatkoch. Tu práve môžeme pekne vidieť na tom, čo Števka povedala, že antropológia ponúka pre absolventov, ktorých láka taká laboratórna práca aj tieto možnosti práce a naopak pre také možno aj dobrodružnejšie povahy práve práca, ktorá je viazaná na terén, či už je to preskúmavanie pohrebísk, preskúmavanie krypt kostolov, tajúplných miest. A častokrát sa stretávame naozaj s veľmi zaujímavými nálezmi. Zabudla som spomenúť aj výskum košických mučeníkov, kde sme teda na ich pozostatkoch hľadali známky nejakých teda násilných činov, ktoré na nich boli spáchané. Alebo sme preskúmavali aj kostrové pozostatky pradetka Audrey Hepburnovej. A to človek ani nevie častokrát, že s čím sa stretne a čo ho takto milo prekvapí. No a my sa teraz presunieme v programe ešte ďalej. Ešte nás čakajú tri katedry, katedra botaniky, zoológie a ekológie. A práve teraz ideme na katedru botaniky. Takže dovolte mi privítať vás na našej katedre. A keďže je to deň otvorených dverí, tak ja vám takto aspoň virtuálne otvorím dvere na našu katedru a privítam vás teda v našich priestoroch, ktoré vám takto ukážem. Takže asi ako prvýkrát na našu katedru prídete, keď budete mať cvičenia v prvom ročníku z botaniky a vtedy sa stretnete vlastne s našimi učebňami, v ktorých budete mikroskopovať napríklad riasy alebo budete určovať rôzne vzorky rastlín. Potom neskôr budete mať na našej katedre rôzne predmety v našej seminárnej miestnosti, v tejto miestnosti. Neskôr, keď budete už robiť možno bakalárku u nás, tak sa dostanete aj do laboratória, kde môžete vykonávať svoj vlastný výskum, ktorý teda nie je iba v teréne, ale môže byť aj laboratórny.
A možno vás prekvapí na začiatok, že naša katedra nie je v budove prírodovedeckej fakulty, ale je asi 5 minút chôdze odtiaľ. Je to preto, že sa nachádza v budove, kde je už od roku 1940 jeden z najstarších herbárov, ktorý obsahuje cez 175 tisíc položiek rastlín, na ktorých tiež môžete vykonávať nejaké štúdie pozeracích. A sú tu aj mnohé významné zbery významných botanikov, napríklad Izabely Textorisovej. Toto vám našu doktorantku nechám predstaviť, vlastne nejako, ako vznikajú také herbárové položky. Vítajte, som Martina Michalová a som študentkou na katedre botaniky. Venujem sa biosystematike inváznych rastlín. Náplň môjho štúdia je veľmi rôznorodá, najradšej mám však prácu v teréne. V tomto videu vám ukážem, ako vznikajú herbárové položky. Aj keď je koniec novembra, niektoré druhy inváznych rastlín ešte stále kvitnú. Hviezdnik ročný je invázny neofit pochádzajúci zo Severnej Ameriky a na naše územie bol zavlečený ako okrasná rastlina. V nepôvodnom areáli výskytu splánieva vo voľnej prírode, ako to vidíme napríklad tu. V teréne si do zápisníku poznamenám dátum, lokalitu a je GPS súradnice, sprievodné druhy a iné dôležité poznámky. Z rastliny odoberem čerstvé pletivo, napríklad list, ktorý umiestním do čajového sáčku. Dobrá, zo svojho čajové sáčky. Čo vložím do silika gelu. Ktorý pletivo rýchlo vysuší a následne môžeme z pletiva robiť molekulárne a cytologické analýzy. Celú rastlinu aj s koreňom umiestním medzi pijavé papiere, môžeme použiť aj noviny, a vlnité lepenky, čo slúži na odsatie prebytočnej vlhkosti, a uložím do herbárových dosiek. Rastlinu samozrejme označím, pripojím k nej provizorný lokalizačný listok s napríklad číslom, ku ktorému dokážem neskôr priradiť údaje. Rastliny z terénu sa vylisujú v špeciálnom lise. Po vylisovaní sa premiestnia na tzv. Herbárové listy a ku každej rastline sa vypíše schéda, ktorá obsahuje názov druhu, geografické údaje, dátum, meno botanika, ktorý rastliny zbieral a meno botanika, ktorý rastliny určil. Vznikne tak herbárová položka, ktorá je dokladom o výskyte určitého druhu na konkrétnom mieste v určitej dobe. Na takto vytvorených herbárových položkách skúmam rôzne morfologické znaky, sledujem tak variabilitu populácií inváznych rastlín. Herbárové položky umožňujú podrobnejšie štúdium jedincov, respektíve populácií rastlín. Utvára to historický doklad, ktorý má význam pri sledovaní zmeny rozšírenia rastlín, napríklad ako sa invazné druhy šíria, alebo naopak vzácne ustupujú. Herbárové položky sú pre botanika neoceniteľným zdrojom informácie. Takže nepracujeme ale iba s herbárovými položkami, ale skúmame aj mnohé zaujímavé veci, ale vlastne pri štúdiu na našej katedre sa dozviete množstvo zaujímavostí o rastlinách, vrátane využitia rastlín, ktoré už spomínal aj kolega z katedry fyziológie rastlín. Napríklad sa dozviete, ktorý alkohol sa vyrába z ktorej rastliny, alebo sa stretnete s takýmito zaujímavými typmi plodov a častí rastlín, ktoré sa naučíte poznávať. Množstvo zaujímavostí. Okrem toho samozrejme sa dostanete pri štúdiu botaniky aj do terénu, kde pre
nižšie ročníky máme vlastne terény, ktoré sú väčšinou takými jednodňovými vychádzkami. Ak sa rozhodnete študovať na našej katedre aj v magisterskom štúdiu, tak sa dostanete aj na viacdňové terény, kde vlastne budete pozorovať rastliny priamo v ich prírodzenom prostredí a určovať ich. A je tam vždy veľa zábavy. A čo skúmame teda na našej katedre? Nie sú to len tie herbárové položky, ale skúmame vlastne všetky oblasti botaniky. Čo sa týka algológie, tak na našej katedre sa zaoberáme najmä riasami, ktoré rastú v polárnych oblastiach. A riasami, ktoré tvoria tzv. Pôvodné krusty, a ako vplývajú na vznik a vlastnosti týchto pôvodných krust. Pri štúdiu machov, čiže bryológii, sa zaoberáme najmä tým, aké machy nájdete na takýchto zaujímavých stanovištiach, ako sú napríklad zrúcaniny starých hradov a starých cintorínok. Skúmame aj huby, ktoré sa nachádzajú na Slovensku. A mojou témou je dendrológia, čiže stromy, kde sa zaoberám tým, ako starnú stromy a koľko mutácií nájdeme v rôznych častiach jedného stromu, čiže v podstate jeden strom môže byť tzv. Genetickou chimérou alebo mozaikou. Vo výskume invázných rastlín zase zaoberáme týmito druhmi, aj odkiaľ k nám prichádzajú, ako sa šíria. Monitorujeme ich výskyt. Zaoberáme sa ale aj rastlinami v detekcii genotoxicity. Čiže vlastne tým, ako nám môžu rastliny pomôcť odhaliť mutagény v prostredí. V oblasti aerobotaniky skúmame, aký peľ a hubové spory sa práve nachádzajú vo vzduchu a čo to znamená pre alergikov. O tom vám zase nechám povedať niečo našu doktorantku, ktorá sa týmto zaoberá. Je Zuzana Vášková a som doktorantkou na katedre botaniky Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. V rámci svojej dizertačnej práce sa venujem detekcii alergénnych biočastíc v atmosfére. Momentálne sa nachádzame na streche budovy vedeckého parku, kde sa nachádzajú dva typy prístrojov, ktoré zachytávajú častice z ovzdušia. Burkhardtov volumetrický lapač hrstového typu slúži na detekciu primárnych alergénových nosičov, ako sú peľové zrná semenných rastlín, spory výtkusných rastlín a hubových organizmov, riasy, cyanobaktérie a iné. Exponovanú zbernú pásku z lapača nastrihame na úseky zodpovedajúce 24-hodinovej expozícii a pripravíme mikroskopické preparáty. Odlíšenie peľových zrn od iných častíc použijeme optické médium s obsahom ružového farbiva. Takto pripravené preparáty analyzujeme optickým mikroskopom. Keďže zaznamenané počty predstavujú len malú časť z celkového množstva častíc zachytených zo vzduchu, výsledné hodnoty korigujeme korekčným faktorom. Výsledkom niekoľkohodinovej analýzy, jedno sklíčko analýzujeme zhruba 1 hodinu, sú údaje o priemernej dennej koncentrácii jednotlivých typov biočastíc v metri kubickom vzduchu. Multivial cyklónový lapač slúži na detekciu sekundárnych alergénových nosičov. Tie sú nasaté do cyklóny, odstredené a zachytené do Eppendorfových skúmaliek. Na kvantifikáciu alergénnych molekúl obsiahnutých v peľových zrnách rozptýlených v ovzduši používame imunochemickú metódu ELISA.
záber vložíme mikroplatničku do fotometra. Výsledné hodnoty prerátame cez korekčný faktor a získame údaje o priemernej dennej koncentrácii konkrétneho alergénu v 1 m kubickom vzduchu. Na záver porovnávame koncentrácie peľových zrn a alergénnych molekúl vo vzduchu počas jednotlivých dní peľovej sezóny konkrétneho alergénneho taxónu. Paralelné použitie týchto dvoch prístupov je prísľubom efektívnej predikcie alergénneho potenciálu vzduchu a včasného varovania ľudí trpiacich peľovou alergiou pred nadmernou expozíciou aeroalergénu. Takže vidíte, že botanika môže zahŕňať prácu v teréne, ale aj vlastne laboratórnu prácu. A teda dúfam, že sa niekedy uvidíme aj osobne a naozaj vás budeme môcť privítať v našich priestoroch. Zatiaľ teda môžete virtuálne navštíviť aspoň našu stránku. Bakalárske témy tento rok sme dávali skôr také teoretické vzhľadom na pandemickú situáciu. Čiže napríklad jednou z mojich tém je evolučná história určitého rodu drevín. Takže ja sa zaoberám teda konkrétne tými drevinami. A prípadne máme témy aj z tej aerobiológie, čiže čo sa týka štúdiu peľu. Máme témy taxonomické a systematické. Takže vlastne z každej z týchto oblastí, ktorú som spomenula, že čo skúmame, tak z každej z tých oblastí sú vlastne vypísané aj nejaké bakalárske témy, ako nám môžete vlastne s tým výskumom aj vypomôcť. No, čo sa týka napríklad tej algológie, kolega Kováčik študuje arktické riasy na Svalbarde. Takže sú tam aj nejaké zahraničné expedície a cesty, čo sa môžu realizovať aj z nejakých medzinárodných grantov. Veľmi pekne ďakujem pani doktorke Zahradníkovej. No a my v našom programe ešte pokračujeme ďalej. Nasleduje teraz katedra zoológie. Tak, dobrý deň prajem, milé študentky, milí študenti. Dnes som listoval slovenskými denníkmi a natrafil som na informáciu, že bol objavený zrejme najmenší žijúci druh plaza a vôbec jeden z najmenších stavovcov. Ide o maličkého chameleóna, ktorý bol pomenovaný Brocchesia nana a bol nájdený na Madagaskare. Tento chameleón alebo tento objav bol publikovaný v prestížnom časopise Scientific Reports, ale teda túto informáciu potom prebrali aj rôzne iné svetové médiá. Čiže pokiaľ by ste sa chceli stať slávnym a chceli by ste publikovať nielen Scientific Reports, ale chceli by ste, aby o vás vedeli aj v nejakých iných celosvetových denníkoch, tak môžete študovať práve zoológiu a môžete ju študovať aj na našej katedre. Takže tá prvá vec, ako sa stať študentom zoológie na katedre zoológie prírodovedeckej fakulty, to je taká praktická informácia. Vy samozrejme najskôr musíte začať to bakalárske štúdium a potom môžete pokračovať na programe zoológia v rámci magisterského štúdia. Takže čo sa týka toho bakalárskeho štúdia, tak vy môžete začať buď študovať všeobecnú biológiu na programe biológia, systematickú biológiu, alebo môžete začať študovať učiteľstvo biológie, kde študujete rôzne kombinácie biológia s chémiou, biológia s environmentalistikou, s angličtinou a podobne. Veľa študentov sa nás pýta, aký je rozdiel medzi tým programom biológia a systematická biológia. V zásade na obidvoch týchto programoch dostanete informácie zo všetkých tých biologických odborov. Ale ten rozdiel je v tom, že v tej biológii je viacej molekulárnej biológie, viacej genetiky, virológie, mikrobiológie a iných tzv. Experimentálnych biologických vied. V rámci tej systematickej biológie máte viacej zoológie, botaniky, ekológie, viacej sa tam venujeme práve tým ekologickým vzťahom a tým samotným organizmom. Hej, ale ako náhle teda začnete študovať biológiu alebo systematickú biológiu alebo učiteľstvo a teda úspešne ukončíte to bakalárske štúdium, tak následne môžete prejsť na štúdium zoológie. Naša katedra zabezpečuje niekoľko predmetov, či už bakalárskych alebo magisterských. Na tom bakalárskom stupni je to hlavne všeobecná zoológia, ďalej je to zoológia chordátov, zoológia bez chordátov, porovnávacia anatómia, morfológia.
a povedzme filogenetika. Filogenetika skúma filogenetické alebo príbuzenské vzťahy medzi rôznymi skupinami organizmov. No ak sa potom dostanete už na tú zoológiu a zameriate sa práve na tento vedný odbor, tak môžete študovať alebo môžete absolvovať predmety, ktoré sa týkajú povedzme parazitov, to je parazitológia, alebo je to zoogeografia, ďalej je to populačná ekológia a molekulárna ekológia. Ďalej sú to rôzne predmety, ktoré sa venujú samotným tým taxonomickým skupinám, povedzme protozoológia, ktorá študuje prvoky, mamalógia, ktorá sa venuje cicavcom, herpetológia, ktorá študuje obojživelníky a plazy, ornitológia, entomológia, ichtyológia, alebo potom sú to aj také všeobecnejšie predmety, ktorých poznatky využijete nielen v biológii, ale v rôznych iných prírodných vedách, alebo aj v bežnom živote, a medzi ne patrí napríklad bioštatistika. Čo, kde a ako skúmame? Tak naša katedra patrí, myslím, že medzi najväčšie katedry Prírodovedeckej fakulty. Je to najstaršie zoologické pracovisko a dovolím si tvrdiť, že jedno z najlepších v rámci Slovenska. A to spektrum skúmania tých organizmov je fakt veľké. Máme tu veľmi silnú protozoologickú skupinu, ktorá skúma prvoky. Moji kolegovia sa venujú hlavne morfologickým a genetickým analýzám, na základe ktorých potom vyhodnocujú príbuzenské vzťahy medzi tými jednotlivými skupinami prvokov. Využívajú na to klasické metódy, mikroskopie, využívajú na to genetické metódy. Ďalšia skupina, veľmi silná, je skupina, ktorá zahŕňa rôzne skupiny bezstavovcov. Povedzme, môj kolega doktor Sloukal skúma invázne raky. Ďalej je tu skupina, ktorá sa venuje pomalkám, to sú také malé mnohobunkové organizmy bezstavovce, ktoré žijú v machu. Ďalšia skupina skúma štúriky. Ďalej tu máme silno zastúpených entomológov a koleopterológov, ktorí sa venujú teda skúmať hmyzu alebo špeciálne chrobákov. A ďalej je tu skupina, ktorá skúma roztoče, vrátanie kliešťov, ktoré sú veľmi dôležité z toho epidemiologického hľadiska. Opäť tie prístupy zahŕňajú rôzne tie organizácie biologickej rôzne stupne tej biologickej organizovanosti od štúdia DNA cez chromozómy až po tie morfologické metódy. Ďalej tu máme štúdium stavovcov, máme tu ichtyologickú skupinu, kolegovia sa venujú hlavne skúmaniu ekológie rýb, robí sa tu monitoring rýb, hlavne v oblasti Slovenska. Študujú sa invázne druhy rýb. Ďalšie skupiny, ktoré skúmame, to sú obojživelníky a plazy. Naša herpetologická skupina sa venuje viacerým obojživelníkom a plazom, ako sú napríklad vodné skokany na Balkáne, slepúchy. Skúmame vlastne od oblasti Strednej Európy až na Balkán a Blízky východ. Ďalej sme skúmali korytnačky v oblasti Severnej Afriky a Blízkeho východu. Všetky tieto štúdie sú viac menej zamerané filogeneticky, to znamená, že skúmame tie filogenetické alebo príbuzenské vzťahy medzi jednotlivými populáciami, medzi jednotlivými druhmi. Ďalej sa u nás dá študovať ornitológia a mamalógia. Moje kolegyne, povedzme, skúmajú hniezdnu biológiu rybárikov v oblasti Podunajska, alebo kolegovia sa zaujímajú o genetickú variabilitu niektorých drobných zemných cicavcov v Tatrách a v Podunajskej nížine. Recentne skúmajú parazity, endoparazity síslov. Hej. Okrem toho, že teda skúmame tie samotné stavovce, tak sa venujeme aj skúmaniu ich parazitov, napríklad u tých vtákov alebo aj u obojživelníkov sa sledujú krvné parazity. Čo po škole? Keď vyštudujete zoológiu, tak kde sa vlastne môžete zamestnať? Tak taká prvá možnosť je pokračovať v doktorandskom štúdiu a po jeho úspešnom absolvovaní sa môžete zamestnať na univerzitách alebo na akadémii.
ako vedeckí pracovníci, vedecké pracovníčky. Ďalej pomerne veľa našich absolventov sa zamestná ako zoológovia v štátnej ochrane prírody, kde pracujú na správach národných parkov a chránených krajinných oblastí. Ďalej sú to mimovládne organizácie, ktoré sú zamerané na ochranu prírody. Niektorí kolegovia si založili vlastné firmy zamerané na biomonitoring, hej, ktorý je dôležitý, povedzme, keď sa chce zrealizovať nejaká stavba, musí tam prebehnúť monitoring toho, čo tam rastie a žije. Tak niektorí kolegovia sa venujú práve tomuto. Ďalej sa môžete zamestnať v diagnostických laboratóriách, napríklad ako parazitológovia, pretože dostanete vzdelanie teda, aj o tých parazitoch, ale dostanete vlastne vzdelanie aj o tých jednotlivých metódach, ktoré sa používajú v tej parazitológii. Ďalej sú to rôzne poľnohospodárske, lesnícke alebo hydrobiologické zariadenia. No a častokrát naši študenti samozrejme končia aj mimo sféry tej biológie, pretože dostanú informácie nielen o tých organizmoch, nielen o tých biologických procesoch, ale aj také všeobecné informácie, povedzme z tej štatistiky alebo z rôznych iných oblastí. Okrem štúdia samozrejme je na katedre pomerne veľká zábava, hlavne počas terénnych prác. Hej, tu na povedzme táto fotka je z Balkánu, kde robíme pomerne pravidelne výskum. Okrem toho, že sa tam robí ten samotný výskum a že tam teda prebieha tá samotná práca, tak je to aj pomerne zaujímavé a je to celkom zábava. No okrem toho sú to rôzne mimoškolské aktivity ako futbal alebo rôzne mikulášske stretnutia, vianočné večierky, návštevy zoo a podobne. Takže ak by ste sa chceli dozvedieť niečo viac, tak môžete navštíviť stránku katedry zoológie prírodovedeckej fakulty, kde máte uvedenú webovú adresu, a pokiaľ by ste mali nejaké ďalšie informácie, kľudne sa teraz pýtajte alebo napíšte hoci komu z nás. Tak to je asi všetko v skratke. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ja som dal aj do vysielania pani doktorku Kristoforiovu. Takže ja pracujem v tej časti bez chordáty, Peťo pracuje v časti chordáty, čiže sme aj v obidvoch tých poloch a ja práve pracujem s pavukovcami, konkrétne s takou skupinou, ktoré sa volajú šťúriky alebo pseudoskorpióny, vyzerajú ako škorpióny. Zaoberáme sa nimi práve preto, že ich robí iba nejakých pár desiatok, ak vôbec dokopy 20 ľudí na svete, kedy sa snažíme zistiť vlastne, ako majú distribúciu, taxonómiu, opisujeme nové druhy. Čiže veľa robíme aj v teréne a veľa robíme aj za mikroskopom alebo v laboratóriách, sledujeme dokonca ich chromozómy, gény, pretože sa veľmi líšia na úrovni v týchto oblastiach a takto nejako sa im venujeme. Plus teda učíme obidvaja. Ja učím tie predmety so mnou, teda ak pôjdete k nám, sa stretnete hneď v tých prvých ročníkoch, kedy učím také základné taxonomické veci a morfologické veci, čiže ako vyzerajú jednotlivé tie skupiny. A s Peťom sa stretnete zase skôr, to asi Peťo aj povie za seba, teda neskôr už pri takých komplikovanejších potom predmetoch. Tak asi Peťo, povedz aj ty za seba. Tak ja osobne učím hlavne tie špecializačné predmety. A ja čo sa týka toho výskumu, venujem sa hlavne obožívalníkom a plazom spolu s niektorými ďalšími kolegami a potom so študentami robíme výskum či už na Slovensku, na Balkáne, na Blízkom východe. Kolega Dano Jablonský pracuje hlavne v Strednej Ázii. Čiže ten výskum spočíva v tom, že ideme na tú lokalitu, či už je to u nás alebo v zahraničí, musíme nejakým spôsobom získať ten materiál, čiže odchytiť tie živočíchy, odobrať biologický materiál, to znie tak hrozne, že odobrať biologický materiál, v zásade vezmeme kvapku krvi z toho živočícha, tie zvieratka nezabíjame, púšťame, netrápime ich, no a potom z tej kvapky krvi zisťujeme, či už tie krvné parazity, alebo izolujeme DNA a na základe tých molekulárnych markerov potom zisťujeme povedzme príbuzenské vzťahy medzi tými druhmi alebo populáciami. Okrem tej filogenézy nás potom zaujíma aj nejaká ekológia. Povedzme sme sledovali, ako mestská zástavba, polia, ale na druhej strane aj rieky alebo nejaké kanály ovplyvňujú tzv. Tok génov medzi populáciami obojživelníkov, ktoré sú veľmi ohrozenou skupinou stavovcov. Čiže je to pomerne také komplexné. Ten študent u nás získa vedomosti o
prvokov až po tie stavovce, a čo sa týka tých metód, od tých klasických morfologických a mikroskopických techník až po tie molekulárne metódy. Ešte by taká možná otázka by ma zaujímala, že v rámci tých zaujímavých oblastí zoológie, viem, že máte aj nejaký klub, ktorý sa zaoberá hadmi, ak sa nemýlim, je to tak? Hej, neviem, či sa dá nazvať úplne klub, ale je to taká herpetologická skupina, ktorá je veľmi aktívna aj na sociálnych sieťach, na Facebooku, a to skôr aj majú teda na starosti naši študenti, doktoranti, ktorí sú v tomto veľmi teda aktívni. A funguje to, myslím, že veľmi dobre. Čiže je to fun aj v tom teréne, aj mimo. A ste aj volaní na nejaké záchyty? Na odchyty, no, mňa teda pravidelne kontaktujú z Národného toxikologického centra kvôli hadom, že keď niekto nájde nejakého hada v záhrade, tak sa zaujíma, čo to je. V 90% prípadov sú to užovky hladké, ktoré sa ale dosť podobajú na vretenice, čiže ľudia sú vystrašení, že majú niekde v záhrade vretenicu. A inak odchyty, hej, občas nám volajú teda ľudia, že majú, čo neviem, ropuchu v pivnici napríklad. Aj u nás sa to zase stáva s pavukmi. Teda volajú dokonca aj z dekanátov, aj z kadetáčov, keď nájdu pavúka, chcú vedieť, čo je jedovaté, či im niečo neublíži. Čiže buď fotky, alebo tí odvážliví ho aj donesú. Ako posledná sa predstaví katedra ekológie, kde máme pani docentku Záhorskú. Volám sa Eva Záhorská a som teda členkou katedry ekológie, ktorá sa ale v krátkej dobe bude premenovávať na katedru ekológie a evolučnej biológie. Bude to kvôli tomu, čo o chvíľočku budem hovoriť, keďže naša katedra sa skladá z takých troch základných tímov. Prvým tímom je hydrobiologický výskumný tím, kde vidíte vlastne jednotlivých členov tohto tímu. Títo ľudia, ktorí sú tam vypísaní, sa v prvom rade samozrejme zaoberajú výukou, ale tá výuka sama by nás neuživila a samozrejme neposúvala ďalej dopredu. Tak preto sa zaoberáme samozrejme aj výskumom. A tento tím sa zaoberá hlavne monitoringom ekologického stavu tokov, čo by mohlo samozrejme zaujímať práve tých študentov, pretože všetci vieme, že študenti sa nechcú iba učiť, ale chcú sa nejakým spôsobom aj zabávať, i keď táto doba aktuálne nám to samozrejme neumožňuje, ale dúfame, že sa to všetko zase vráti do normálu a potom budeme naozaj robiť aj veci, ktoré máme radi. Tak práve tento tím sa zaoberá vo veľmi zvýšenej miere aj terénnymi prácami, pretože ten výskum prebieha priamo v tokoch. Zaoberá sa najmä rôznymi bentickými bestavovcami, to znamená organizmami, ktoré žijú či už v riekách alebo jazerách a skúmajú rôzne vplyvy, či už napríklad malých vodných elektrární, alebo odlesňovania, alebo prípadne nejakých antropogenných zásahov, kde napríklad vypustia nejakú odpadovú vodu do toku, aký to má následne dopad na celé to spoločenstvo, ktoré sa v tom danom toku vyskytovalo. Okrem toho sa zaoberajú aj organizmami, ktoré sa nachádzajú v krasových prameňoch západných Karpát. To je teraz taká novinka, respektíve nový projekt, ktorý začal, ako vidíte, minulý rok na jeseň. A vlastne výsledky z toho budú samozrejme prezentované a vložené či už priamo do prednášok, ktoré teda na našej katedre prebiehajú, alebo teda samozrejme budú mať nejakú inú výstupovú hodnotu v podobe publikácií. Veľmi zaujímavou súčasťou našej katedry sú rôzne terény, ktoré sa uskutočňujú aj v Latinskej Amerike. Ide o terénne práce, ktoré opäť sú podporované cez rôzne výskumy a výskumné agentúry, ale na našej katedre v podstate sú aj terénne práce zo sveta, ktoré si študenti môžu reálne zapísať a potom sa ich môžu samozrejme zúčastniť. V takomto prípade ide najmä o prejdenie rôznych ekosystémov, ktoré práve pri prechode cez tie jednotlivé, napríklad výstupom na Stolovú horu, všetky prejdete a reálne vidíte, čo kde rastie.
Ale potom sú tu aj tie reálne výskumy, ako vidíte na tých jednotlivých fotografiách, kde opäť je odoberaný ten makrozoobentos a následne sú na ňom robené rôzne výskumy. Taktiež sa zisťuje, či napríklad odlesňovanie vo Venezuele nejakým spôsobom ovplyvňuje spoločenstva, ktoré tu nažijú. A ak áno, tak akým spôsobom. Okrem toho na našej katedre opäť prebiehajú aj terénne práce, ktoré majú dĺžku jeden týždeň a počas týchto terénnych prác sa študenti priamo zapájajú do určitých výskumných úloh, ktoré na záver musia sami vyhodnotiť a odprezentovať. Takýmto spôsobom sa v podstate môžu začleniť do samotného výskumu, ktorý prebieha na tej katedre ekológie. Môžu sa naučiť rôzne nové metódy, rôzne nové postupy, s ktorými sa doteraz ešte nestretli. A ďalším tímom, ktorý sa nachádza na katedre, alebo ktorý pôsobí na našej katedre, je výskumný tím invaznej biológie a ekomorfológie rýb. Súčasťou tohto tímu som ja. A opäť, okrem výuky, ktorú tento tím zabezpečuje, alebo členovia tohto tímu zabezpečujú, ide hlavne o výskum. Tento tím okrem iného bol ocenený dvomi takými veľmi významnými oceneniami. Jedným z nich bolo akreditačnou komisiou a druhou bolo agentúrou ARA, kde v oboch týchto prípadoch bol náš tím identifikovaný ako špičkový vedecký tím. Čím sa zaoberáme? Zaoberáme sa najmä invaznými organizmami a hlavne rybami, respektíve invaznými rybami, ale ako vidíte na týchto obrázkoch sú rastliny. A toto sú práve fotografie z terénneho výskumu a hlavne z tých terénnych prác, ktoré sa teda uskutočňujú na tej našej katedre. Ale teda náš tím sa zaoberá hlavne tou ichtyológiou. Ako som už spomínala, ide o monitorovanie invazných organizmov a invazných druhov rýb, ktoré sa v našich vodných tokoch nachádzajú, ale v súčasnej dobe dochádza aj ku rozvoju výskumu ohľadne environmentálnej DNA a mikroplastov, ktoré sa nachádzajú v tráviacom trakte rýb. Na jednotlivých obrázkoch vidíte, ako takýto výskum prebieha, či už v teréne alebo v laboratóriu, pretože na väčšine tých obrázkov bolo vidieť iba ten terénny výskum, ale samozrejme všetky dáta musíte potom následne vyhodnocovať aj v laboratóriu, aby ste ich vedeli štatisticky vyhodnotiť a potom niekde následne opublikovať. Daný tím, teda invaznej biológie, sa okrem iného zapojil aj do stanovovania tzv. Indexu FIS, pardon, ktorý znamená slovenský ichtyologický index, a ten stanovuje kvalitu vôd na Slovensku. Išlo o zapojenie sa do rámcovej smernice o vodách, ktorá je vlastne stanovená Európskou úniou a na základe tohto indexu bola vyhodnocovaná kvalita vôd na tej škále, ako vidíte, farebne znázornené. A toto všetko sa robilo na základe množstva druhov rýb, jednotlivého zastúpenia týchto druhov rýb, ale taktiež sa neskôr začal do toho započítavať aj ten bentos, ktorý sa v tých vodách vyskytuje a podobne. Následne sa uskutočňoval taký projekt, ktorý sa nazýval Joint Danube Survey 3 a 4, kde išlo o spracovávanie informácií získaných v rámci toku Dunaja, ale nebolo to len slovenský úsek Dunaja, ale bolo to samozrejme aj Rakúsko a Maďarsko, kde sa vlastne podobnými metódami zisťovala či už zloženie alebo kvalita a na základe toho mohli byť tieto jednotlivé dáta porovnávané, pretože ak máte jednotnú metodiku, tak samozrejme môžete jednotne vyhodnocovať. Posledným tímom, ktorý sa na našej katedre nachádza, je výskumný tím evolučnej biológie a preto som už povedala, že v súčasnej dobe sme síce katedra ekológia, ale v krátkej dobe sa budeme premenovávať na katedru ekológia a evolučnej biológie a je to hlavne kvôli tomu, že sa zaoberáme aj tou samotnou evolúciou. V súčasnej dobe máme takú mediálnu hviezdu, dalo by sa povedať, ako člena našej katedry, ktorým je Andrej Černiansky, pán doktor, ktorý ste ho mohli v momentálnych médiách vidieť či už na teatri, alebo počuť s ním rôzne rozhovory, či už na Rádiu Slovensko, alebo Rádiu Regina, pričom bol aj nominovaný na Kryštálové krídlo. Tento tím sa zaoberá hlavne tou evolučnou biológiou a teda rieši či už morfologické aspekty, hlavne teda morfologické aspekty rôznych druhov organizmov, ktoré už v súčasnej dobe nežijú.
Na tom obrázku vidíte, hlavne teda vľavo je slepuch, kde sa zisťovalo, že akým spôsobom dochádzalo k redukcii končatín, ale vpravo vidíte práve toho chameleóna, vďaka ktorému sa náš Andrej stal tou mediálnou hviezdou, pretože zistili alebo predpokladalo sa, že chameleóny boli pôvodné na Madagaskare, ale zistilo sa týmito rôznymi analýzami, že boli pôvodné v Afrike a nejakým draftom sa doniesli alebo preplavili na Madagaskar, kde sa teda nachádzajú v súčasnej dobe. Okrem toho naši kolegovia zisťovali aj rôzne pozostatky aj na Slovensku, kde vlastne našli takúto skamenelinu a vďaka počítačovej mikrotomografii zistili, že sa tam nachádza teda druh, ktorý má až 245 miliónov rokov. A poslednou takou vecou, ktorá teda bola veľmi zaujímavá, je, že objavili druh, ktorý sa nachádzal v Jantáre a bol krásne viditeľný. A vlastne ide o druh obojživelníka, o ktorého sa predpokladalo, že žil pod zemou, ale naopak zistilo sa, že žil na stromoch vďaka týmto výskumom a že sa veľmi svojou morfológiou podobal práve na chameleóny, ktorými sa náš Andrej najmä zaoberá. Okrem toho, na týchto obrázkoch vidíte fotky z vykopávok v Texase, kde sa teda vlastne zisťovali alebo objavili rôzne skameneliny a rôzne typy a druhy teda zubov, ktoré tieto organizmy mali a taktiež sa tam našli skameneliny celých tiel organizmov, ktoré žili v tej dobe pred 47 miliónmi rokov. A vlastne išlo o štúdium v rámci chránenej oblasti UNESCO. Takže to by bolo z mojej strany na tú základnú prezentáciu katedry asi všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teda ak by ste sa chceli niečo spýtať, tak budem len rada. Že ako som už povedala, ja som členkou toho invázneho tímu, respektíve invázneho tímu rýb a takže sa zaoberám inváznymi rybami a zaoberám sa hlavne morfometriou a plodnosťou týchto rýb. To znamená, že tiež začnete tým, že pôjdete do terénu, nazbierate si vzorky, tie si potom následne zakonzervujete, zoberiete si ich do labaku, vyhodnocujete ich pol roka, rok, ako kedy. A potom sa z toho snažíte samozrejme na základe nejakých štatistických analýz nájsť nejaké výsledky, ktoré by boli samozrejme zaujímavé pre širšiu verejnosť a hlavne teda vedeckú komunitu, aby ste ich mohli aj opublikovať. Takže áno, okrem toho učím predmet biologická invázia alebo biologické invázie, ku ktorému som napísala aj skripta. A učím predmety v rámci anglického programu, ktorý na katedre, teda na prírodovedeckej fakulte prebieha a tam tiež teda ecology a biological invasions. Ja vám ďakujem pekne za účasť, pani docentka, pani doktorka a vidíme sa niekedy na chodbách fakulty. Už dúfam, že v čo najbližšom čase. No, tak to bolo z našej prezentácie z biologickej sekcie všetko. Tak ja vám teda ďakujem za pozornosť a vidíme sa niekedy na našej fakulte, dúfame. Ďakujem pekne a majte sa. Dovidenia.